Господин є мій пастир, не буде мати недостатку. Пасе мене зелених лугах, води мене тихим водам. А якби сон ішов темним долин, не будем сабат злого. Лебо ти си со мною, а твоє слово ма потешує. А якби сон ішов темним долин, не будем сабат злого. Lebo ty si so mnou a tvoje slovo ma potešuje. Hospodin je môj pastier, nebude mať nedostatku. Pasie ma na zelených lúkach, vodí ma tichým vodám. A keby som išiel temným údolím, budem sa bať zlého, lebo ty si so mnou a tvoje slovo ma potešuje. Aj keby som išiel temným údolím, nebudem sa bať zlého, lebo ty si so mnou a tvoje slovo ma sam bazeo, lebo ty si so mnou a tvoje slovo ma potešuje. Aj keby som išiel temným údolím, nebudem sam bazeo, lebo ty si so mnou a tvoje slovo ma potešuje. Aj keby som išiel temným, budem sam bať zlého, lebo ty si so mnou a tvoje slovo ma potešuje. Aj keby som išiel temným údolím, nebudem sam bať zlého, lebo ty si so mnou a tvoje slovo ma potešuje. Takže sme priamo teraz v živom vysielaní. Ja vás pozdravím všetkých, nech vás Pán žehná, nech vás ochraňuje. Všetci vy, ktorí pozeráte teraz toto live vysielanie. Ako môžete vidieť, tak mám tu okolo seba bratov, ktorí sa potom sami predstavia. A ja viem, že dneska na tomto mieste Duch Svätý bude s nami a bude nás viesť v týchto veciach. A ja by som chcel povedať, že ďakujem veľmi bratom za pozvanie, za to, že prijímali toto pozvanie. A ešte by som chcel povedať, že ako môžete vidieť, pretože na začiatku, keď som dával plagát, tak tam bol Lukáš. Lukáš nemohol dojsť, tak ho nahradil brat Ferko, ktorý je v prostriedku. On sa vám potom predstaví sám. Poznáte ho aj z predošlého prvého vysielania. A dneska chceme rozoberať jednu tému, ktorú potom ešte približím neskôr. Takže začneme, môžeme začať tu od brata, on sa sám predstaví.
Zapni mikrofón, Prala, a predstav sa. Povedz nám aj, koľko rokov si už spasený. Skús to zhrnúť tak, že by vedeli ľudia, že kto si a ako dlho si spasený a ako je tvoja, teda tvoja cesta s Pánom, hej? Daj to, keď ťa bude viesť Duch Svätý. Tak som veľmi rád, že tu dneska môžem byť. Je to naozaj milosť Božia. Ďakujem, preto... zdieľať svoje... Ja som ťa poprosil, Richard, prepáč, že ťa prerušujem, hej, lebo som zistil, že keď si začal, tak zvuk nejako nešiel, tak povedz to ešte raz, prepáč mi. Nevadí. Nech ťa pán žena, nech ťa aj povedie. Teba, takže príjemný dobrý večer prajem všetkým divákom, ktorí sa pozeráte teraz na to vysielanie. Ja som moc rád, že sme mohli prísť do tohto štúdia. Ďakujem pánovi samozrejme v prvom rade, pretože je to veľká milosť a to není náhoda, že dneska tu sme všetci naši bratia a ja ďakujem Bohu za tú veľkú, obrovskú milosť, ktorú nám dáva. Amen. Ďakujem Bohu za to. To povedz nám niečo bližšie o sebe, koľko rokov si spasený a ako sa ti dal spoznať Ježiš Kristus. Chvála Bohu. Tak som spasený asi 15 rokov, ale skutočné prebudenie prišlo tak asi pred 2 rokmi, pretože začal som veriť v Ježiša Krista v podstate od malička. Veril som ako každý jeden cigán, hej, ktorý vyrastá v katolickej rodine. Veril som proste, že existuje nejaká väčšia moc a bol som z toho proste nadšený a aj moja mama bola stále nábožná, otco, proste celá naša rodina. A potom, keď som dospieval, som začal čítať Bibliu, mal som možnosť aj trošku tej teológie v katechizme a potom som sa dostal na jedno miesto, za čo ďakujem Pánu Bohu, lebo skrze to som potom začal tak veľmi proste... Hladový som bol za tým písmom, proste ja som študoval tak písmo, že nemohol som prestať, ja som veľmi túžil čítať Bibliu. Ja som sa dostal do väzenia v 99. roku a začal som tam čítať Bibliu. A učil som sa tam aj teologickú školu a išlo mi to celkom dobre, ale tak ako po tej literálnej stránke, to proste žiadny duch tam nebol a proste ja som bol aj tak, proste to, Boh vedel, že čo robí proste a áno. Ja som bol z toho nadšený, ja som bol veľmi rád, keď som si čítal nejaké príbehy, ako napríklad prvá kniha Samuelova, bolo to ako nemožné, ako nejaká pekná, krásna rozprávka, ale potom som to chápal, potom som prišiel do Anglicka za prácou. Ja to asi tak zhrniem takto krátko, je. Nebudem tu dobre všetko preberať, lebo to by sme tu boli asi dlho. Dám priestor aj bratom. Prišiel som do Anglicka za peniazmi, hej, a za lepším životom, ako každý cigán. A tu ma Boh naozaj našiel a tu pripravoval tú cestu a tu som prišiel po ozajstnom bohatstve, za čo ďakujem Bohu. A prijal som Pána Ježiša ako svojho pána a spasiteľa. A keby, že to mám robiť ešte raz, urobím to aj miliónkrát. A ja som veľmi vďačný pánovi, že mám tú možnosť, že som spasený a proste som veľmi rád a odporúčal by som to každému jednému človekovi. Môj život sa zmenil o 1000% a to vám poviem niekedy, keď sa to zdokumentuje tá vec a lebo to je na dlhšie rozprávanie. Ja som zmenil svoj život tak, že proste ja sa sám na seba čudujem potom, ako žijem, čo robím a proste ja som bol veľký vtáčik, ako sa povie. Ja som bol vtáčik a teraz vďaka Bohu, ja slúžim Bohu, ja rád slúžim Bohu, ja budem chváliť Boha, ja chcem chváliť Boha a milujem Boha. A som dneska rád, že tu môžem byť s bratmi a podeliť sa s vami o tú krásnu vec,
ktorá sa volá Ježiš Kristus. Amen. Ja som vďačný, že tu dneska môžem sedieť so Sergejom, s bratom a s ďalšími bratmi, ktorí sa vám taktiež predstavia. Ja sa volám ináč Richard, tí sme, ktorí ma nepoznáte. Ja som to aj trošku zabudol, že? V poriadku, má si tam, hej. Volám sa Richard, som zo Sabinova, z východného Slovenska. Slúžim v jednej cirkvi na Gypsy Lane, aby som bol presnejší, na Edgewood Road. V Leicestri, hej. V Leicestri, áno. A som za to vďačný Bohu veľmi, že ma používa a že si ma vyvolil a že si ma povolal. A ja ďakujem Bohu za to. A čo k tomu ešte viac, aby som tu asi neprestal, ale dám prednosť ešte bratom, lebo ja by som ešte hovoril ďalej, ale ja budem rád, keď sa predstavia trošičku aj bratia a poviem vám o nášmu pánovi, o Ježišovi Kristovi. Amen. Tak ďalší, ďakujem. Tak ďalší brat, predstav sa brat náš, aj keď množno ľudia, už mnohí ťa poznajú, lebo z prvého vysielania, tak dám ti priestor. Tak v prvom rade by som všetkých pozdravil v mene nášho Pána Ježiša Krista. Boh vám žehnaj všetky, čo pozerajte liveko. Amen. A ja ďakujem za tú milosť a naozaj za tú dobrotu, že Boh nás spojil v tomto mieste, v túto krásnu, milý večer, že sme tu spojení v jednom duchu a v jednom mene a môžeme naozaj naše životy predniesť pred Bohom a naozaj dať svedectvo nášho života pred našim pánom a zdieľať sa aj s inými bratmi a sestrami. A ja sa volám Ferko, ja som zo Slovenska, z Prešova a slúžim tu v Leicestri a ďaká pánu za všetko, čo naozaj robí v našom živote a za každého brata, za každú sestru, ktorý prichádza naozaj ku Kristovi, lebo to je najväčšia vec a najkrajšia vec, čo môže človek akceptovať vo svojom života, už väčšia krása nie je. A naozaj chcem vás pozbudiť týmito slovami a naozaj ďaká pánu za tento deň, že nás miloval proste a naozaj priniesol nás v jednom duchu a v jednom mene proste a môžeme mu slúžiť a môžeme velebiť jeho sväté meno a môžeme naozaj vydať to svedectvo ovocie nášho srdca pre nášho pána, aby aj každý človek, kto teraz pozerá tú liveko, buď kresťania alebo nekresťania, môžu prísť k pánovi naozaj. A chvála pánu za tento deň a ďakujem pánovi. Ja verím, že tento čas bude daný pánovi. Boh vás žehnaj ešte raz v mene nášho pána Ježiša Krista. Amen. Takže ďalší brat. Tak ja ďakujem za túto príležitosť, že som mohol dnes prísť sem. Ďakujem bratovi Sergejovi, že ma pozval. Moje meno je Miroslav Cina. Som už spasený a znovu zrodený asi tak 6 rokov, ale predtým to bola taká dlhšia trať moja, asi takých 10 rokov predtým, kedy som počúval o Kristovi a naplňovalo ma to a robilo to zo mnou veci, ktoré... kde som skončil, neviem. Neviem, kde som skončil. Sergej, môžeš ma napomenúť? Od začiatku, hej. Tak, ak ste ma nepočuli, budem to opakovať ešte raz, lebo neviem, bol tu nejaký problém. Volám sa Miroslav Cina. Som kresťanom už 6 rokov a moje znovuzrodenie začalo asi tak pred 6 rokmi, kde sa to naplnilo. A predtým to bolo asi 10 rokov, kedy taký proces, prechádzal som takýmto procesom uzdravovania, kedy pán mi otváral oči a chcel som počúvať Božie slovo, a, ale nevedel som to akceptovať. Nevedel som tú cestu prísť k tomu, aby som to nejako akceptoval. Privádzal ma k tomu môj brat Milan. Mnohí ho tiež poznajú, pochádza zo Slovenska, je z Giraltoviedza. Tiež som navštevoval niekedy tento zbor, kde bol, ktorý je v Giraltovciach, ale vždy som nevedel ako mám prísť k tomu. Ale Pán Ježiš ma k tomu priviedol sám a ďakujem Bohu za to, čo v mojom živote v podstate urobil.
Ďakujem Bohu, že ukázal mi tú pravú cestu a vybudujem ma svojim cestám. Takže týmto som sa vám chcel predstaviť a dám slovo ďalej. No, ďalší brat, predstav sa, Prela. Sláva pánovi, volám sa Tibor, slúžim tu v Lestri s bratom Sergejom, máme tu cirkev a slúžime spolu. A najprv chcem povedať niečo o sebe. Som spasený 11 rokov, ale samozrejme tie začiatky každý vie, že neboli jednoduché, lebo každý vie, že pomaličky rastieme v duchu, aj v tej viere, a že proste boli určité prekážky v našich životoch, to si musí každý priznať. A proste Boh nás formoval tak, že dneska tu máme cirkev s bratom Sergejom a ďakujem pánovi za to. A ešte než pôjdem ďalej, tak by som chcel pozdraviť ľudí všetkých, čo nás pozerajú, čo sa na nás pozerajú, a chcel by som povedať, aby ste mali príjemné sviatky, nech vás pán žehná, nech láska Božia príde do vašich domovov, a chcel by som povedať ešte aj pár slov vo svojom jazyku romskom. Chcem pozdraviť všetkých. Suncoj tu model, pralale peňale, kamavte penavtavel, sunco metu marov krečuno, páča de vlesky, tavelande tu mare kera, oka mimole kristosko, tavel petu mare trajuri. Aj raduji sa mi sa na menca, hojdi ke na menca kado live. A ideme ďalej naspäť do slovenčiny. Chcem povedať ešte, že proste som spasený 11 rokov, volám sa Tibor ešte raz, a chcem povedať, že na túto tému proste ako si udržať spasenie, už sa teším. A proste nie je to ľahká téma, určite pôjdeme do podrobností, a ja myslím, že na úvod by to stačilo tak na predstavu, a ďakujem pánovi a prosím pána, aby nás viedol svojim duchom. Amen, haleluja. Takže ďakujem bratom za to, že sa predstavili a mali ste priestor počuť aj ako dlho sú spasení, čo všetko urobil pán v životu. Ja viem, že oni majú ešte veľa toho, čo by mohli povedať, ako veľmi sa pán prejavil v ich životoch, a ja verím naozaj, že budeme mať priestor na to, že potom prídu samostatne niekedy v budúcnosti a ďalšie týždne a povedia vám svoje plné svedectvo. Tak ja teda začnem tou témou, a ako ste si všimli, keď som dal aj leták, že tá téma je ako si udržať spasu. A táto téma je naozaj veľmi, veľmi, veľmi silná téma, pretože mnohí, my vieme, dobre bratia, že mnohí ľudia prijali Krista. Keby sme mali počítať len rómsky národ a koľko ich prijalo, naozaj je to veľký počet. Ale otázkou znie, že naozaj koľko je ešte dnes, povedzme, tento čas. Hej, lebo zajtra, že naozaj nie je sľúbený. Koľko je dneska ešte spasených tí, ktorí sú na ceste, pánovi, tí, ktorí bežú ten beh, ten dobrý, ten pravý beh pre pána. Hej, že koľko sú spasení. A preto ja verím, že aj Duch Svätý nás povedie k tomu, aby sme začali touto témou. Ešte predtým, ako začneme, hovorím vám, ktorí pozeráte, bratia, sestry, aj všetci, ktorí pozeráte toto live vysielanie, zdieľajte toto video, zdieľajte ho, aby aj ďalší sa mohli pripojiť. Ak sa budete chcieť niečo spýtať, ak budete mať nejaké otázky, stačí, keď mi pošlete na našej facebookovskej stránke Christus TV, tam je takýto rámeček a tam sa stlačí a tam je napísané poslať správu alebo send message. Vy, ktorí to máte v angličtine. No, začali by sme tým, že ja som si robil pár poznámok. To prvou poznámkou je, že pre bratov, hej, tak aby povedali každý svoj názor, no a podľa toho sa už budeme viesť ďalej. No, čo si myslíte, bratia, povedzme takýto kresťan, ktorý prijíma Ježíša Krista a veľmi skoro mu je vyjavené veci, ktoré by nemal vidieť. Je proste čerstvý v kresťanstve. Aký je váš pohľad? Čo by sa mal vyvarovať? Aký má mať postoj v cirkvi? Ako by mal mať on svoj postoj?
začnem od teba, Richard. Že by si povedal, že aký má mať kresťan postoj, aký je tvoj pohľad na to, aby si udržal teda spasu. Dajme tomu povedzte kladné veci, hej, aj tie záporné, že čo by sa mal vyvarovať, hej, a naopak, čo by mal príjmať. Má slovo pravo. Tak v každom prípade záleží na človekovi. Napríklad ja si môžem povedať o sebe sám, ja som bol dosť prchký a moc som neznášal, keď mi niekto povedal kritiku hneď do očí, alebo s láskou mi to niekto povedal, hneď som sa vedel rozčúliť a to bolo veľmi zle. Takže z mojich skúseností môžem povedať, že samozrejme byť zdržanlivý, byť krotký, nemať hneď uzavrené závery a myslieť si o sebe, že ako si to môže o mne myslieť brat a prečo mi to hovorí, čo on si myslí o sebe. Proste takto to nefunguje. Vždycky byť pokorný, aj keď ten brat nemá pravdu, vždy byť pokorný a ponížiť sa a ukázať Ježišov charakter. Pretože vždycky, keď niečo robíme, máme proste ukazovať alebo zamyslieť sa nad tým, že čo by povedal Ježiš Kristus, keby bolo povedané jemu takáto otázka. Ako by, napríklad, že čo by spravil pastor, alebo čo by spravil tento brat, alebo tamten brat. V každej situácii, v každej jednej danej situácii, keď sa niečo deje, musíme si dať otázku, čo by robil Ježiš na to? A modliť sa a pýtať sa pána, páne, čo mám robiť? Páne, čo by si robil ty? Pomôž mi v tom. Takže odporúčal by som tým bratom našim, že by sa nechali proste viesť Duchom Svätým a pokoriť sa, aj keď to boli, ukázať tam pána. Áno. Lebo my musíme zomrieť sami sebe, aby tam nás bol vidieť iba pán a aby nás vôbec nebolo vidieť. Naše ja musí byť ukrižované s pánom. A to by som porúčal, no, ako pokoriť sa, byť krotký, zdržanlivý a proste nebyť mrzkého, jak sa to povie, Sergej? Čo myslíš? To je mrzké slova, ako ja môžem aj... Aby mal kontrolu, hej, nad svojím... Áno, že by mal seba kontrolu, áno. Seba kontrolu, áno, ja si myslím, že to je. Áno, myslím to, lebo vieš, v dnešnej dobe zase poviem o sebe. Ja som s tým mal veľkú drinu. Pretože ja som mal problém so seba ovládaním, to môžem povedať. Mal som problém s seba kontrolou. Ja som sa hneď vedel rozčuliť. Ja som hneď vedel vidieť v bratovi, v jeho oku to poleno, alebo tú smietku. Ale sebe som nevidel. Ako proste... Pomaličky ma formoval pán a ukazoval mi, že vždycky, keď niekde problém je, že mám sa ísť pozrieť do zrkadla a že tam uvidím ten problém. Proste ja som mal so sebou problém a ja som si myslel, že to v nich je problém, ale vo mne bol problém vždycky, keď som bol znovu rodený a hneď ma to všetko bolelo. Ja som hneď očakával od pastorov to najlepšie, od bratov, že proste oni keď nasledujú Ježiša Krista, že musia byť a to, ale príde sklamanie, príde prvé súženie, prvé napúšť, ako sa povie, jak si hovoril braček, že prvé kroky, keď ideme napúšť, hej? Hej. A ako aj vieme, pán mal problém, keď prišiel na tú púšť a neprišiel diabol pokúšať ho po treťom dni alebo po štvrtom, prišiel až po 40. dni, keď bol najhladnejší, keď mal proste... Bol slabý, no. Slabý, vedel, kedy má prísť, že... Ale vieme, že pán proste je dokonalý a on zvíťazil a my niekedy sme krehkí a padáme a musíme sa vedieť postaviť a ísť ďalej. Proste ja by som dal taký, jak sa poviem, advice. Rádu by som dal bratom a sestram, že proste krotkosť, zdržanlivosť a byť ticho. Niekedy, keď sa chce niekto ozvať, aby radšej bol ticho a zbytočne nevyhľadával zvady a hádky. Proste to náš pán nechce, určite. Fero, čo k tomu máš povedať ty?
Ja budem veľmi rád, ako odpovie náš brat. Hej, že ako si udržať spasu, že aké rady by si dal proste ľuďom, že čom by sa mali vyvarovať, ako som hovoril, a naopak, čo by mali prijímať? Tvoja otázka bola ten za taký kresťan mladý, hej? Hej. Tož tak, ja by som rád prečítal jednu kapitolu z Biblie, a tak pôjdeme do toho veršu. To je Jeremia 17. kapitola a 5. verš. Počkaj, Jeremiáš. Ktorá kapitola? 17. 17. kapitola a 5. verš. 17. 5. Áno. Môžeme, máme? Áno. Tak to prečítam k tomu kresťanovi, ktorý začína, hej, ktorý prijímal Ježiša Krista. Tak Božie slovo hovorí, tak ako si prijímal, tak aj v Kristu choď. Amen. Ja prv začnem s tým piatým veršom. Takto hovorí Hospodin, zlorečený muž, ktorý sa nadieje na človeka a kladie telo za svoje rameno a jeho srdce odstupuje od Hospodina. Tak tu vidíme v tomto slove, že zlorečený muž, ktorý dáva svoju vieru, prekladie na človeka. Na človeka, hej. Pani, že povedzme, áno. Že, prepáč, že ťa prerušujem, že povedzme, vloží svoju vieru do pastora. Áno, príde do toho zboru a príjma Ježiša Krista, ale v Božom slove hovorí sa, že tak ako si prijal pastora, alebo zbor, alebo nejakých Amen. Bratov, a tak choď. Bože slovo hovorí, že tak ako si prijal Krista, tak choď v Kristu. Aleluja. A tu hovorí Božie slovo, že zlorečený je taký muž, ktorý dáva svoju vieru, alebo vkladá vieru do človeka. A môžeme to povedať, že týmto aj mu dáva chválu? Presne. Hej. Je to tak. Je ako inak povedané, ako nejaký symbol. Proste. Ten pastor, alebo nejaký ten človek, alebo ten zbor, alebo organizácia. Ano. Hej. Naša viera musí byť prv, ktorý je znovu zrodený kresťan, ktorý príde nový do zboru a príjma Ježiša Krista, jeho viera musí prísť skrze počutie, skrz evanjelium. Amen. Evanjelium musí si vyriť do srdca a veriť v Ježiša Krista. Nie v človeku, ale v Kristu. Halleluja. A to je ten základný krok, lebo to je ten prvý krok a Kristus urobí tie kroky ďalej, lebo tá viera je založená v jeho kroku, v jeho šľapaji. Nasledovať Ježiša Krista, nie človeka. Lebo veľa ľudí prichádza Kristovi skrz pocity. Skrz pocity, alebo skrz priateľov, alebo skrz nejakého človeka, ktorý sa mu vidí sa mu veľmi krásny, je požehnaný, milý. A milý, a usmievavý, a je v peknom obleku, proste. Vyzerá super. Áno, to je to novodobé kresťanstvo, áno, že vyzerá super a založíš vieru na ňom. A preto príklad prídu nejaké problémy, automaticky padá. Abo príde taký problém na toho pastora, že padne a ten človek padne s ním. Áno. A to je tá chyba, lebo príklad, jak Božie slovo hovorí, že ten, kto miluje viac brata, sestru, matku, syna, dceru, není ma hoden. A dneska veľa ľudí, tých mladých kresťanov si zakladá vieru na človekovi, na svojich príbuzných, na dobrých priateľov. Ale v dnešnej dobe vidíme, že bratia zradí. Sestra ťa zradí, mama, oco, žena ťa zradí. Ale Kristus nie je taký. Kristus stále tam stojí a hovorí, a hľa, ja som tu. A ja som živý na veky. Musí naša viera byť založená na Kristovi. A chcem druhý verš prečítať, 17. kapitola Jeremiáš, 7. verš. Jeremiáš 7. 7. Počkaj, Jeremiáš 7, no. Požehnaný muž, ktorý sa nadieje na Hospodina, a ktorý nadiev je Hospodin. A už tu nám hovorí... Ktorý to bol verš? 7. 7, hej. Áno. To je o tých novodobých kresťanoch hovoríš, ako sú držať tú spasu. To je Jeremiáš? Jeremiáš, 17. kapitola. 17, ja som povedal 17. 7. Nie, 17. 17, 7. Hej. Požehnaný muž, ktorý sa nadeje na Hospodina, a ktorého nadejuje Hospodin. Prečítam Amen. To ešte raz. A tak 17. kapitola Jeremiáš, 7. verš. Požehnaný muž, ktorý sa nadeje na Hospodina, a ktorého nadejuje Hospodin. A tu vidíme, že tá viera je v Kristu, v Bohu. Že není Amen. Na človekovi, ale na samostatnom Bohu. A ďalej čítam osmičku. A bude ako strom zasadený nad vodami, ktorý zapustí svoje korene nad riekou a nebude sa báť. Keď príde horúčava, alebo jeho list bude zelený, ani sa nebude starať v suchý rok, ani neprestane rodiť ovocie.
A tu máme všetky duch, ovoce Ducha Svätého. Že keď ten človek znovu zrodený kresťan, ktorý je nový v Kristu, ktorý keď si založí svoju vieru, svoju nádej v Krista, tak bude ako zasadený strom, ktorý je zasadený pri vode, ktorý stále ovlažuje. A je stále to, tá cirkulácia tej vody a stále je svieži a stále vydáva to ovocie. Keď prídu problémy, prídu búrky, príde zemetrasenie alebo nejaký problém, tak stále ten strom je zasadený pri tom strome, pri tej rieke. Hej? A to je tá viera v Kristu. Plnosti Ducha Svätého. Amen. Lebo keď máme vieru naozaj v plnosti v Krista a Boh posiela svoj ducha, on nás naplňuje svojou živou vodou. Každý deň. I v dobrom, aj v zlom. Ale naša viera sa musí dávať na Krista, nie na človekovi. To je ten základný bod na novú, ktorý na kresťan, ktorý prichádza ku Kristovi ako nový, ktorý je začiatočník, by som povedal. Ano. Tak si to myslel v tom otázku, hej? Môžeme ešte? Hej. No a druhá vec, čo by som chcel povedať, je o druhý bod, ktorý je druhý bod, veľmi dôležitý, je o komórke. Je veľmi dobré si urobiť doma vo svojom byte nejakú komórku, tam, kde bude sám, tam, kde bude len ty a pán. To je to naozaj druhá vec, ktorá je veľmi, veľmi dôležitá k tomu kresťanovi, ktorý prichádza ku Kristu ako nový kresťan. Že má nejaký priestor, hej, kde áno, sa bude prihovárať k Bohu. Áno, že aby bol on a Kristus. Lebo sám vidíme, že Ježiš Kristus stále, keď sa bol s učeníkmi, odchádzal od nich a zostával v kontakte so svojím otcom. A ten ho naplňoval, zosielal mu anielov a oni ho pozbudzovali. A tak toto je ten pravý príklad našho Ježiša Krista. Máme komorku telesnú a máme duchovnú. Teraz som hovoril o telesnej. To je tá telesná komorka, ktorá je naše telo. Hovorím o našom tele a o domácnosti. To je tá telesná komorka. Že prichádzame pred pánom do jeho prítomnosti a oddychujeme si tam. Vydychneme si. A tam sa naš duch naplňuje otcovi, keď otec sa k nám prihovára. Amen, máme tie problémy a máme tie súženia a máme nejaké veci. Áno, tam všetko bremeno svojho tela vydám jemu. Amen. Ale je ešte jedna komorka, to je tá duchovná komorka. A teraz chcem ti ísť k nej, lebo Ježiš, keď poznáme tento príbeh, keď našiel Samaritánku, a povedal Samaritánke, mala si 5 mužov a tak ďalej a tak ďalej. A ona povedal si mi pravdu, ale hlavný bod, čo chcem z toho vybrať, je, ale môj otec bude hľadať takých modlitebníkov, ktoré bude modliť v duchu a v pravde. A to je ten duch, druhá komorka, to je duchovná komorka. Boh keď chce, tá druhá komorka by bola, že keď ráno staneš, tak sa modlíš. Keď chodíš a sadneš si, ako hovorí Božie slovo, že keď staneš, keď ráno vstávaš, mne sa slova, že to je v žalmoch, že ďakuješ pánovi. Keď sedíš na lavičke, zase sa modlíš pánovi. Keď ideš líhať, to znamená, že spať, zase ďakuješ pánovi. To je tá duchovná. To je tá duchovná komorka, že si 24 hodín neprestane v duchu. Lebo jeden príklad poviem, že ako farizeu sa modlili, že hodinu sa modlili a ukazovali sa pred ľuďmi, že áno, tak my sa modlíme a vydávali nesvedectvo Bohu, ale ľuďom. A to bolo zlé. Ale Ježiš hovoril im, že modlite sa tak, ako oni na námestiach. To neznamená, že nemáme sa modliť hodinu. To znamená, že náš život, ktorý žijeme 24 hodín, má v našom vnútri modliť sa v duchu. To je tá komorka, tá duchovná, že žijeme duchom a duchom aj choďme. A preto, keď budeme chodiť duchom, tak neodpadneme od viery. Lebo stále sme napojení na Ježiša Krista, naša viera, naša nádej a sám duch Boží nás vyzdvihuje v každom probléme. A keď žijeme takýmto životom, to je vonku, ten život je vonku. Žijeme ten duchovný život, tá duchovná komorka je vonku, ale keď príde domov, je tá telesná komorka. Že zatvorím sa, poviem, a hľa, Pane, som tu, ty vidíš moje srdce, moje problémy, vydávam ti všetko. A tedy Pán prichádza a pozbudzuje nás a naplňuje nás a zdvíha nás. A tedy môžeme ísť zase do druhého dňa plný Ducha Svätého, plný moci a plný nádej v Ježiša Krista. Amen. Boh vás žehne. Ďakujem Bohu naozaj za toto pozbudzujúce slovo.
Poprosil by som Miro, aby si sa ty tiež vyjadril na to, ako ty by si poradil tým bratom a sestram, ktorí vyznali svojimi ústami Ježiša Krista ako svojho pána spasiteľa a vieš, majú problém si udržať ten vzťah s pánom, aby mohli udržať ten pravý vzťah s pánom, pretože vidia tie nedostatky na svojich nadriadených, vidia tie nedostatky, povedzme, v cirkvách, vidia nedostatky, že mal som príklad z toho človeka a ten človek ma takto zradil. Mal som očakávania toho človeka a ten človek ma takto zradil. Čo by si povedal k tomu? Tak ja by som sa k tomu iba takto vyjadril. Mám s tým skúsenosti a chcel by som hovoriť priamo z môjho života. Amen. Chcem pozbudiť každého jedného, každého jedného brata, každú jednu sestru, ktorý prechádza týmto, aby sa nevzdával. Amen. Lebo Kristus sa nevzdal. Amen. Keď išiel na kríž, nevzdal sa. Šiel a nechal sa pribiť a prelial svoju drahocenú krv. Chvála Bohu, aleluja. Amen. Chcem vám povedať iba jedno. Ak ma počúvate, brat alebo sestra, v prvom rade sa chcem vrátiť naspäť do koreňa kresťanstva. Ak si iba prijal Krista a veríš, že si iba prijal Krista, tak sa pozri naspäť do slova. Lebo slovo hovorí jedno. Bez znovuzrodenia sme nič. Nič, absolútne. Tak to hovorí aj Evangelium Jána 3.3, keď hovorí Pán Ježiš s Nikodémom. A Nikodém sa ho pýta, ako ja môžem vojsť do kráľovstva nebeského, alebo uzrieť kráľovstvo nebeské. A Ježiš mu hovorí, ak sa neznovu zrodiš z ducha a z pravdy, alebo z ducha a vody, neuzrieš kráľovstvo nebeské. Prečo? Ja vám chcem približiť tieto veci. Lebo ja som to sám prežil na vlastnej koži, na vlastnej svojej bytosti, maličkosti, ako sa povie, hej. Chcem vám povedať, že 10 rokov, ako som to aj povedal, 10 rokov som počúval o Kristovi. A 10 rokov som ho prijímal. Sedel som v obývačke a hovoril som, áno, páne, ja ťa prijímam. Chcem, aby si bol môjim pánom, môjim Bohom, môjim kráľom, môjom srdci, môjim spasiteľom. Ale nebolo tam znovuzrodenie. To znovuzrodenie je veľmi, veľmi vážna vec a každý by sa mal na to veľmi, veľmi zamyslieť a zobrať si to k srdcu, lebo toto je veľmi vážna vec, ktorú robí iba Duch Svätý. V druhom prípade sa chcem približiť k tomu, že ak toto sa neudeje v našich životoch a neoslaví sa Duch Svätý u človeka, nemôže pochopiť veci, ktoré sú v slove. A slovo je pre nás tým, čím rastieme. Čím my rastieme. Nie pastor, neviem kto. Ježiš nám povedal jedno. Moje slovo je živé. Amen, haleluja. A to nás pozbudzuje každým dňom. Ak ja nebudem dennodenne v slove a dennodenne v modlitbe, kde ja rastiem, kde mi Boh odkrýva veci, ktoré sú hĺbšie, ktoré nejaký človek, nemôžem uraziť niekoho, ale poviem zo svojho života, kde som to ja nemohol pochopiť v tých časoch, mohol som čítať to slovo a mohol som robiť veci, pokým som nebol znovu zrodený. Ale keď Boh dal, že som bol znovu zrodený, chcel som všetko završiť, lebo Boh mi dával do srdca veci, završi svoju vieru, ukáž, že si pokorný mne. A dal som sa pokrstiť. Vedel som, že ten krst je pre mňa hrobom, kde ja umriem, kde moje staré telo, starý človek umrie a stánem nový s Kristom. A Kristus mi dá nový charakter, novú myseľ, kde Pán Ježiš mi ukáže veci, ktoré On chce. Ktoré On chce a chce, aby som to pochopil aj ja. A týmto sa odkrývajú veci, ktoré chápeme, o ktorých vieme. Aleluja. A preto týmto chcem aj po,
pozbudiť mojich bratov a sestry, aby sa pozerali do slova. A nič ich nemôže zarmútiť. Sláva Bohu. Nič ich nemôže zarmútiť, lebo ja vám poviem, aj keď som bol znovu zrodený, aj keď som bol pokrstený, nepozeral som sa do toho slova pravidelne. Nebol som v tej modlitbe pravidelne. Nechal som sa unášať týmto svetom, pastorom alebo bratom. Ale to som robil zlé, lebo som nepozeral na ukrižovaného Pána Ježiša. Nepozeral som priamo na Neho. A keď som nepozeral na Neho, nepozeral som do slova. Čiže som nemohol byť naplnený. A Pán chce, aby sme boli naplnení, aby nám tie hĺbky ukazoval toho slova. Ja vás týmto chcem pozbudiť. Aj vás, bratia. Amen. Aby ste nepozerali iba na človeka. A nedávajte dôraz na to, aby som pozeral toto. Ja musím to, čo čítam, musím prosiť Pána, aby zabudoval aj do môjho života. Aleluja. Aby som to prežíval. Amen. Aby keď prídem k niekomu a budem hovoriť o Božom slove, aby som mu mohol priblížiť, ako to prežívam aj ja. Ako Boh buduje to slovo vo mne. A to je ten základ toho kresťanstva. To je to sú tie kroky. Ďakujem Bohu za tých novovercov, lebo tí novoverci majú to, čo je krásne. To je tá prvá viera, ten prvá láska. Prvá láska. Ďakujem, bratia. Tá prvá láska. A to po čase, ak nie si v slove, chladne. Dávaj si brat, dávaj si pozor, brat, sestra. Lebo ak to nebudeš robiť, môžeš vyhasnúť. V duchu, ak človek vyhasne v duchu, nemôže nájsť späť cestu. Boh nikdy ho neopúšťa človeka. Nikdy. Nikdy. Lebo ja vám to dám, ak môžem to takto pripodobniť otcovi a synovi. Ak syn robí nejaké zlé veci a otec ich vidí, nikdy nepríde a nebude mu ukazovať, nebude ho ťahať za ucho a to si spravil a tamto si spravil a tam ťa zavriem alebo niečo urobím. Áno. Ale vždycky príde k tomu synovi a povie mu: syn môj, čo robíš? Nevieš si rady? Nevieš, ako máš ísť ďalej? Pozri sa na mňa. Ja som tvoj otec. Pozri na môj charakter. Ako ťa vychovávam. Ako ti ukazujem. Veď ja ti nechcem nič zlé. Nič zlé ti nechcem dať. Chcem ti dať iba to, čo ja mám plné môjho srdca. Haleluja. A dávam ti iba lásku. Ak my sa nepozrieme na to, čo nám chce dať Pán Ježiš, ostaneme pozadu. A keď prídeme, lebo Pán príde a dá ti prebudiť sa, ale potom budeš ľutovať, že prešiel taký dlhý čas a budeš si hovoriť, kde som mohol byť dnes. Kde som mohol byť dnes? Týmto som vás chcel takto pozbudiť a priblížiť sa k tejto téme. Aleluja. A chcem vám ešte povedať, aby ste na nikoho nezanevreli. Všetci sme bratia a sestry. Amen. Ak môžeme ukázať niečo pre brata, alebo pre sestru, alebo pre niekoho, kto je vám blízky, aj pre toho, koho nemáte radi, ukážte svojim životom. Ukážte to svojim životom. Ukážte tú lásku, ktorú vás naplňa Pán Ježiš. Aby ste mohli toho brata, alebo tú sestru pozbudiť týmto. Možno, že nebudete im hovoriť, prečo nechodíš do kostola, alebo prečo si taký, alebo prečo si taký. Stačí ukázať ten svoj život. Ten svoj prístup k tomu bratovi. A ten obmekčí to srdce. Týmto vás chcem zanechať a predávam slovo ďalej. Haleluja. Povedz ty, Tibor, niečo k tomu? Sláva Pánovi. Takže ja trošičku viac asi použijem slovo Božie na túto otázku. Ešte raz, keď chceš, braček, keby si mi to mohol zopakovať, tú otázku, aby som vedel presne reagovať. Ako si udržať spásu? Halleluja. A aký je tvoj osobný pohľad, že čo by si poradil tým ľuďom, ktorí milujú Pána, hej? A my vieme dobre, že ťažko je bez zhromaždenia, bez bratov, bez cirkvi, bez spoločenstva udržiať sa, aby som chodil za Pánom, vieš. Nie je to nemožné, nehovorím, že je to nemožné, hej, ale
Je to možné, ale zase Božie slovo nás učí o spoločenstve. Ano. Božie slovo nás učí o tom, že máme sa schádzať a modliť sa. Jen tak bolo napísané určite, že dvaja, traja, keď pýtajú moje mene, tak ja to dám, hej, tak už to tam začína. Aleluja. To spoločenstvo. Tak, aby si sa k tomu vyjadril. Dobre, takže ideme na to. Najprv chcem začať, že proste každý človek, keď prijal Pána, aby aj tak chodil. Amen. Najprv chcem pozrieť do 1. Korinťanom 3, 10, 11, kde sa hovorí o pokáni. Človek, ktorý prijal našeho Pána a Spasiteľa, Ježíša Krista, tak musí dať na prvé miesto Krista, našeho Pána. Lebo on je základom našej spasy. Áno. Ktorá Korinťanom? Takže 1. Korinťanom 3, 10, 11 budeme čítať. 1. Korinťanom a budeme čítať 3 a 10, 11. Podľa milosti Božej, ktorá mi je daná, ako múdry staviteľ položil som základ a iní stavia naň, ale každý nech hľadí, ako naň stavia. 11. Lebo iný základ nemôže nikto položiť mimo toho, ktorý je už položený, ktorým je Ježiš Kristus. Amen. Takže v prvom rade my musíme, aby v našich životoch bol Kristus. Kristus Pán, ktorého prijímame, ako každý vie, v Rímanom 10. kapitola 9.10. Každý hovorí, že ho prijal a vyznáva. Každý vyznáva svojimi ústami a potom prijíma srdcom. Lenže my už sme zistili, a nie v našich blízkych rodinách alebo tak, ale všimli sme si, že viacerí ľudia prijímajú ústami, ale srdiečko je dosť ďaleko od toho. Takže tu chcem nadviazať na to, že proste ten, ktorý prijíma a vyznáva ústami a príjme srdcom, aby to naozaj urobil. Áno, lebo hovorí sa, že srdcom veríme na spasenie. Áno. A čo je dôležité, aby tá, to pokánie, ktoré nastane u toho človeka, lebo prv, než príjmame Krista, tak najprv má byť pokánie, že? A to pokánie má byť čisté a vyznať hriechy naozaj, aby sme boli čistí. Lebo nestačí len slovom to povedať, ale aj srdcom to prijať a dať všetko preč od seba. Amen. Aby proste Kristus prišiel do nového tela, do čistého tela, aby prebýval v nás. Halleluja. Prečo? Lebo Kristus v nás bude prebývať. Áno, takže 1. Jana 1.9 znamená to. Poďte so mnou. 1. Jana 1.9. A to je všetko na tú otázku, ako si dal, braček, to všetko sa sťahuje na tú otázku, čo si dal. Takže prvá epištola Jana. Prvá Janová. 1.9. Hej, takže ja budem čítať. Keď vyznávame svoje hriechy, verný je a spravedlivý, aby nám odpustil hriechy a očistil nás od každej nepravosti. To znamená, amen, keď my si zachovávame určité veci, ktoré nechceme vyznať, ale pred bratmi my to vyznáme. V srdci máme nejaký hriech, ktorý sme nevyznali, tak je to potom, ťaháme to celý život so sebou a my sa nemôžeme priblížiť potom k Pánovi. A to je jedna vec. Druhá vec, my potrebujeme potom spoločenstvo, keď vyznávame a príjmame srdcom, my potrebujeme spoločenstvo, aby sme sa modlili jeden za druhých, aby... Čo je veľmi dôležité, aby sme ako prvá cirkev, keď bola, tak čo robili? Zostávali pri lámaní chleba a pri modlitbách. Amen. To znamená, my musíme byť na modlitbách s bratmi a so sestrami. Poďme sa pozrieť, čo robila tá prvá cirkev. Skutky 2.42, bratia. Skutky? Skutky 2.42. Druhá kapitola skutkov. Ja len chcem povedať jednu vec, pokiaľ si nájdu bratia v Božom slove. Okay. Vy, ktorí sa chcete niečo spýtať, píšte mi a ja nebudem zverejňovať mená. Takže bude to úplne privátne. Dobre, takže 2.42 skutky, bratia. 2.42. Čítam.
a zotrvávali v učení apoštolov a v spoločnom bratskom obcovaní a pri lámaní chleba a na modlitbách. Takže tu máme jasnú odpoveď, ako sa má držať ten kresťan, ktorý prijal pána ako svojho pána a spasiteľa a Boha, ktorého prijal do srdca. Tu máme jasnú odpoveď na túto otázku. My musíme mať spoločenstvo, my musíme chodiť do spoločenstva, aby sme boli pri lámaní chleba, a to je tá pamiatka na Krista, a ďalej, aby sme boli v modlitbách. Čo je veľmi dôležité, aby sme boli na tých modlitbách. A potom všetko ostatné Pán nám bude pridávať k tomu. Amen. Ako hovorí aj slovo Božie. Ale ešte jedna veľmi dôležitá vec, ktorá by sa mala pripomenúť, bratia, a to je to, že to pokanie, čo znamená, lebo veľa ľudí to chce, túži potom, aby nastala nejaká určitá zmena v jeho živote, lenže on keď to vyznáva svojimi ústami a chce to, lenže nechce zmeniť potom svoj život. Áno, takže my musíme zmeniť najprv svoj charakter a svoj život, a to znamená čo? Lebo pokanie znamená, grécke slovo je metanoia, áno, to znamená, to je zmena mysle človeka, hebrejsky to je povedané tešua, sa povie hebrejsky, to znamená, že tvoj charakter a zmena mysle musí nastať v tvojom živote. Už nie si to ty, ktorý si žil, ale si úplne iný človek, znovuzrodený, u ktorého by mala nastať zmena mysle, už nie si ten starý človek, ale si nový v Ježiši Kristovi, v našom Pánovi. Áno. A ešte jedna vec k tejto téme, posledná vec. U Matúša 6. kapitoli 33. verš budeme čítať. A to je to, že proste už tieto veci svetské, čo máme tu na tomto svete, už by sme mali pomaličky dávať na stranu a mali by sme hľadať kráľovstvo Božie. Amen. Kráľovstvo Božie znamená to, že my už svojim duchom nežijeme na tomto svete, ale žijeme už v prítomnosti Božej. Náš duch je v prítomnosti Božej. Bratia, Matúš 6.33, ešte pozrieme do tohoto veršika. Matúš 6. kapitola 33. verš. 6.33. Čítam. Ale hľadajte najprv kráľovstvo Božie a jeho spravedlivosť, a to všetko vám bude pridané. Áno, takže toto je to hlavné, aby sme hľadali kráľovstvo Božie, a to je čo? To kráľovstvo Božie. To kráľovstvo Božie je prítomnosť Božia. Áno, keď prichádzame, ako hovoril brat Sergej, že dvaja, traja, kde sú, tak keď sme v mene našeho Pána Ježiša Krista, tak ten Pán je tam s nami. Áno, takže tu by som chcel toto vyzdvihnúť, aby sme každý, ktorý sme naozaj prijali tú lásku Božiu, aby sme hľadali najprv kráľovstvo Božie. A nie len v prítomnosti bratov a sestier, alebo v kostole, ale všade. V práci, kde sme, medzi ľuďmi, bratia, aby sme vyzerali, že ten Pán Kristus Ježiš žije v našich životoch. Amen. Ukážme to svetu. Halleluja. Amen. Halleluja. Ja by som prišiel, bratia, trošičku tak k otázkam. Hej. Lebo máme tu pár otázok, ktoré sa pýtali ľudia, teda bratia a sestry. Začnem prvou. Pokoj Boží s vami, bratia. Mám otázku. Ak niektorý veriaci kresťan nejakým spôsobom zreší, ako to s ním bude? Otázka. Stratí spasenie? Opovedz, Tibor. Sláva Pánovi, veľmi dobrá otázka a veľmi rád na to odpoviem. Bratia a sestry, poďme do Ezechiel, 18. kapitola a verš 26-27. Veľmi dôležitý veršik. Poďte. Ezechiel. Veľmi dobrá otázka. Poďme do Ezechiela. Takže dobre počúvaj, bratia, ty, ktorý si dal túto otázku. Ezechiel. Ezechiel. Ezechiel je po Jeremiášovi. Takže Ezechiel 18. kapitola, bratia. Už to mám za chvíľku.
18. 18 a čítame verš 26, 27. Myslím, že je to tak. 26, 27. Áno. Keby sa odvrátil spravodlivý od svojej spravodlivosti a páchal by nepravosť a v tom by zomrel, zomrie pre svoju nepravosť, ktorú páchal. A 27. A zase keby sa odvrátil bezbožný od svojej bezbožnosti, ktorú robil a činil by súd a spravedlivosť, ten zachová svoju dušu pri živote. Takže ja to ešte so svojimi slovami tak trošku zhrniem, že čo tu je myslené. Proste človek, ktorý nepoznal Pána a povedzme pri starobe, keď bol starý už a spoznal Pána a otočil sa naozaj, ten jeho život sa zmenil, prijal Pána ako svojho Pána a Spasiteľa a proste uveril zvesti Kristovej, tak ten človek nájde svoju dušu. Ale 26. verš hovorí o tom, že človek, ktorý prijal Pána a chodil s Pánom, povedzme 2 roky, tak taký človek, ktorý by sa odvrátil v budúcnosti od Pána, tak stratí svoju dušu. Ja ešte jeden veršik, potom sa pozrieme do Žalmu 51.13, myslím to je. A potom ešte k tomu by som dačo povedal. Poďte ešte so mnou do Žalmu 51.13. No otvorme si Žalm 51.13. 51.13. Veľmi dôležitý. 51 a čítam 13. verš. Nezavrhni ma spred tvári svojej, a nevezmi odo mňa svojho svätého ducha. Bratia, ja to musím ešte raz prečítať. Prosím vás, pozorne aj vy, bratia, buďte takí dobrí, poďte so mnou a čítajme spolu. Nezavrhni ma spred svojej tvári a nevezmi odo mňa svojho svätého ducha, hovorí žalmista David. To znamená, že aj keď si prijal, a to je vlastne odpoveď na tvoju otázku, braček, čo si dal tú otázku. Keď si prijal, tak Pán môže odobrať od teba Svätého Ducha. Môže to spraviť. Ty hovoríš, že môže človek stratiť... Môže stratiť spasenie. Vieš, lebo mnoho ľudí hovorí, ano, že čokoľvek človek urobí, ano, čokoľvek, akokoľvek sa zachová, akokoľvek hriech urobí, a toto je dnešný problém, hej, vieš, mnoho denominácií, oni hovoria, že nikdy ťa nemôže opustiť Duch Svätý. To není vôbec pravda. Teraz sme čítali Ezechielovi, áno, že môžeš stratiť spasenie. Tu sme potvrdili Žalmom 51.13, že môže Duch Svätý od teba odísť. Áno, ja poviem ešte dve veci a dávam už iným priestor. Kalvinizmus, augustianizmus, oni učia, že proste raz spasený, navždy spasený. Čo nie je pravda. Áno, to myslím. Hej. Absolutne to nie je pravda, lebo môžeme to doložiť strašne veľa veršmi z Biblie. Není to pravda. Ľudia, ktorí prijali, oni hovoria spasenie, tak proste, že už to nemôžu stratiť, hovoria. Lenže, bola taká otázka, je jeden človek, ktorý sa volá, je to anglický, anglikánsky pastor to je, a on práve preferuje toto, čo si povedal, braček, že proste raz si spasený a navždy si spasený, čo nie je pravda. On hovorí, že keď si prijal, tak už, že Duch Svätý od teba nemôže odísť, hej. A teraz on dostal otázku, volá sa John Stott, ten človek, je to anglikánsky pastor, ktorý toto vyučuje, a on keď dostal túto otázku a ľudia sa ho pýtali, ako to je možné, že proste nemôžeš stratiť spasu, tak to on odpovedal takto, teraz počúvajte dobre. Áno. A on odpovedal, že tí ľudia, ktorí prijali Pána, akože ho prijali, že ho vlastne nikdy neprijali. A preto strácajú a vlastne nemali nikdy to spasenie.
Chápe? Lenže je to zle vyučované, nie je to s doktrínou, s učením biblickým sa to nezhoduje. Proste nezhoduje sa to. Hej. A proste je to protibiblické, áno, dušu človek môže stratiť, to sme si doložili teraz týmito veršami, a je to zlá doktrína, lebo človek... Myslíš ducha? Áno. Že môže stratiť. Áno, že proste odíde od neho ducha. Hej, lebo si povedal dušu, preto vieš. Myslím ducha Božieho, hej. Áno, môže odstúpiť od neho podľa Biblie, a je to, podľa mňa je to nezmysel, že proste človek, ktorý raz prijal, že nemôže nikdy už stratiť spasenie. Podľa mňa je to nebiblické. Ano. Takže toľko asi. Ešte Richard sa chcel k tomu tiež vyjadriť. Nech sa páči, bratek. Ďakujem pekne. Môžeš ešte raz prečítať tú otázku, aby som mal v tom viac jasno. Áno, počkaj. Daj mi sekundu. Veľmi dobre, Tibor. Je to pravda, to, čo si povedal, je to biblický a vieme, že na každú otázku v Biblii odpoveď je. A doplním ťa ešte trošičku, lebo máš pravdu, čo si povedal. A len nech mi to pripomenie, môj brat, lebo vieš, braček môj, že ako sme na tom my dvaja tou pamäťovkou. No veď to. To je pravda. Pamätáš si to, lebo to nemôžem nájsť. Otázka, myslím, že bola, že kresťan, ktorý spraví nejaký hriech, alebo niečo spraví, či môže stratiť spásu. Áno, presne. Tá otázka bola. Tak náš braček, Tiborko požehnaný, tu vysvetlil, podal to aj biblicky, hej. Pozreli sme sa aj do Božieho slova, to je všetko pravda, čo tu nám čítal. A ja si myslím, že je to dosť taká odvážna téma, taká si myslím, lebo nechcem nikomu ublížiť, ale je to pravda všetko v Biblii, čo píše, aj Tiborko nám povedal, že to, čo sme aj čítali, on to má aj poznačené, je to tak, ale áno. Všetko je pravda, to nemôžem povedať nič, to je pravda, čo čítal, ale v každom prípade vždycky a posledné slovo má Pán Boh, amen. Hospodin. Lebo on vie, tak kto je. Bude a ako to bude. A či bude spasený, či bude mať tú šancu, lebo vieme, že aj posledné sekundy života človeka na tejto zemi dokáže naozaj iba Boh. A ako ten, čo bol s Ježišom na tom kríži po pravej strane alebo po ľavej, už si to nepamätám, ale vieme, že ešte aj tam mal posledné sekundy života alebo minuty a dal mu tú možnosť a bol spasený. A celý život žil ako zločinec alebo vrah dokonca. A vieme, že píše to v Biblii, že je to tak, ako hovoril aj náš braček, ale že proste konečné áno má náš Hospodin Pán. Takže môžeme povedať, že odpoveď na túto otázku je... Aha, poviem prvo. Ja len to takto zhrniem, že odpoveď na túto otázku môžeme povedať, že to, že človek môže stratiť spasenie. Hovoríte, určite, bratia. Určite, áno. No povedz, Ferko. On sa chce k tomu vyjadriť. Halleluja, Boh vás žehnaj. Ja by som k tej otázke, že či kresťan, tu išlo špeciálne o kresťanovi. Áno, pýta sa, že kresťan, hej. Každý človek, každý novozrodený kresťan, ktorý prichádza ku Kristu, ktorý vyzná Krista ako svojho Pána Spasiteľa, automaticky je zapísaný v knihu života. A tú knihu má Ježiš Kristus. A toto je špeciálne o kresťanoch sa pýtal, že? Otázka bola o kresťanoch. Áno, má otázku, že niektorí veriaci kresťan. No tak veriaci kresťan, no tak tomu bratovi dám jednu odpoveď tiež, k týmu by som sa pripojil. Zjavenie Jana. Áno. Čo? To hovorí špeciálne o veriacich v Kristu. Zjavenie Jana 3. kapitola a 3. verš, by som chcel. Zjavenie 3.3, hej? Áno. Že že môže tú spásu stratiť. A tá spása je proste, že si
zapečatený Duchom Svätým a tvoj život, tvoje meno je zapísané v knihe života. Hej? Troška podrobnejšie, hej? Tak 3. kapitola, zjavenie Jana, 3. verš. Pamätaj tedy, tu hovorí Ježiš Kristus k veriacemu. Pamätaj tedy, ako si prijal a počul. A ostrihaj a učím pokanie. To je o tom človekovi, ktorý prijímal Ježiša Krista, ktorý vedel o ňom. Ano. A čo si vyžaduje Kristus. A tu hovorím mu, učím pokanie. Ten človek niečo učinil. Niečo spravil, nejaký hriech, z ktorého sa má pokajať. Takže hovoríš týmto, že pokanie je cesta vrátiť sa späť? Áno, ale ja idem ešte ďalej. Ešte som neskončil. Že tu hovorí Ježiš Kristus tomu človekovi, že pamätaj tedy, ako si prijal. To je ten znovu zrodený kresťan. Ale ten kresťan niečo učinil. Nejaký hriech. Uh-huh. Nie je písané, že aký hriech, ale nejaký hriech. To je jedno. Učin pokanie. Má učiniť pokanie. A tu ho Ježiš varuje. Keď tedy nebudeš bdieť, prídem na teba ako zlodej a nevieš, ktorú hodinu prídem na teba. My vieme, že Ježiš Kristus má si prísť po svojich ľudí, po svojho cirkev. A tí, ktorí nežili tak, ako chce Kristus, v duchu a v pravde a v čistote, tak budú tí ľudia zanechaní. Ale teraz chcem ísť k tomu, ten, ktorý vyťazí, teraz hovorí tí, ktorí si udržali spasu, všetko k tej spase ideme. Ano. Že tí, ktorí si držali spasu, ktorí sa držali čistoty, plný ducha a v pravdy a v milosti chodili v Kristovi, ten, kto vyťazí, to sú tí, ktorí zvyťazili, bude odiatý bielým rúchom. Ježiš, dá im biele rucho. Tí, ktorí zvyťazili v Kristu, ktorí mali nádej a žili podľa Krista celým životom. A ten, ktorý vyťazí, bude odiatý bielým ruchom a nevytriem jeho meno z knihy života. Počujme tu, bratia a sestry. Nevytriem z knihy života jeho meno. Pokiaľ neučiní pokanie. Vidíte? Tu ten človek, ktorý neučiní pokanie a nenavráti sa ku Kristovi. A jak hovorí, že učím pokanie. Z toho hriechu musí sa naozaj z úprimného srdca pokajať. A navrátiť sa ku Kristovi. A keď to neučiní, tak vytre jeho meno z knihy života. Tak ako bolo napísané, tak a môže vymazané proste, hej. Ale tí, kto si budú udržávať spásu, ktorí budú bojať ten dobrý boj spásy a budú vo viere naozaj trpezliví a bdeli vo viere, ten, ktorý vyťazí, bude odiatý bielým ruchom, hovorí Pán, že budú odiatý bielým ruchu v nebeskom kráľovstve. Amen. A nevytrhnem jeho mena z knihy života a vyznám jeho meno pred svojim otcom i pred jeho anielmi. Tak tu vidíme, že keď bolo niečo zapísané, môže byť aj vymazané. Amen. Amen. Tu vidíme, že jedna sestra sa pýta, že čo sa môže stať s takým, keď odpadol, je ešte šanca, aby sa vrátil. Miro, aký máš na to názor? Spýtam sa ešte raz, čo môže sa stať s takým, keď odpadol, či je šanca, aby sa vrátil naspäť? Určite. Určite sa môže prísť navrátiť, ak učiní pokánie z celého srdca. Lebo Pán mu odpustí. Amen. Odpustenie je v Ježišovi Kristovi kedykoľvek. Kedykoľvek. Podotýkam ešte raz, kedykoľvek. Lebo Pán Ježiš umrel na kríži za hriechy. Pán Ježiš miluje hriešnika, ale nenávidí hriechu. Amen. Pozor na to. Chcem sa prinavrátiť aj k tejto otázke. Áno, áno. Ak môžem. Hej, jasné. Tibor hovoril si o nejakých veciach a ja by som k tomu chcel iba niečo dodať. Hej. Nechcem nikoho urážať naozaj. Nie som tu kvôli tomu, aby som niekoho urážil, lebo sa niekým hádal. Môžeš mi to prečítať, to, čo si povedal o tom pastorovi? O, čo si naposledy hovoril, že neviem, presne, že ten výrok o tom... Hľadajte na to kráľovstvo Božie. Nie. Keď prijema v pasu, že nemôže byť... Áno, že... Áno, to bol človek, ktorý... Učí, volá sa... Len môžeš mi to povedať iba, čo povedal, čo ten výrok. Ten výrok bol, že raz spasený, navždy spasený. A to druhé, čo si hovoril? A to druhé, ľudia, ktorí... Miro,
Pridržuj mikrofón, keď rozpráva. Áno, ja sa len chcem prihovoriť tomu, že brat sa pýta, že čo to bolo za výrok, ktorý napríklad kalvinisti alebo augustiani, oni učia, že keď si raz spasený, tak si navždy spasený a že spásu nemôžeš už vôbec nikdy stratiť. Čož je nebiblické, čo sa nezhoduje, není v súlade s biblickým učením. A oni hovoria na to, že proste preto nemôže stratiť ten človek, lebo naozaj prijal pána a ten, ktorý akože stráca spásu, tak oni hovoria, ten človek nikdy predtým pána neprijal. Aj keď to vyznal, ale srdcom to neprijal. Ja by som túto otázku dal iba na tú otázku, iba dal ďalšiu otázku. No. Ako my si môžeme dovoliť povedať, že tento človek prijal Krista naozaj? To je prvá moja otázka. Lebo my nie sme Kristus, my nevidíme do toho človeka. Povieme si pravdu, taká správne, ako je. Áno. Taká ako je. Nebudeme klamať a nebudeme okolo toho sa krútiť a toto. Preto my hovoríme, že máme pravdu v sebe. A keď máme pravdu v sebe, budeme hovoriť pravdu. A k tomu vyzývam tu na všetkých bratov, aby sme hovorili iba pravdu. Ja naozaj nevidím do toho človeka. Preto nám duch i pána Ježiša dal jeho dary. Ak budeme hovoriť o zbore, o spoločenstve, budeme hovoriť o tom, o čom sú zjavenia, hej, určitých kresťanských zborov. A prvotných kresťanských zborov bolo to také, že proste, ak niekto prijímal Krista, boli tam hneď aj prejavy Ducha Svätého. Čiže tam bolo potvrdenie, že on naozaj prijal toho Krista. Alebo keď prijal falošne, tam boli zjavenia také, že ten človek hneď sa zobral a utekol preč. Je to tak, ako to je. Naozaj. A my veríme v to, že Duch Svätý hovorí iba pravdu. Preto nemôžeme hovoriť, že ten človek prijal Krista a bolo mu odobrané. Neberme veci, ktoré sú iba v rukách Boha, živého Boha, do vlastných rúk. My nemôžeme hovoriť, že tento človek stratí spásu, alebo tamten stratí spásu. My v tom nemôžeme, lepšie povedané, nemôžeme do toho Bohu hovoriť. My poznáme Božie slovo. Poznáme Božie slovo, ale pozor, to Božie slovo nám bolo dané na celý život. Na celý náš život. Aby sme našli hĺbky toho slova. Ak my povieme z slova, že ten človek je proste taký a stratil spasenie, my nevieme, čo sa stane na konci. Áno, myslíš to, že áno, viem, čo hovoríš, že na konci Nikoho nesúdim, ale nikoho nehovorím dopredu, hej? Ale hovorím, že všetky súdy patria Bohu. Na konci sa môže prinavrátiť a jedno je isté, ale že naozaj ak on učiní tom pokáne naozaj, ten človek učiní naozaj pokáne, alebo vrátim sa späť, ak on naozaj uveril a naozaj bol znovu zrodený a naozaj sa dal pokrstiť a naozaj sa prejavovali tie dary Ducha Svätého, tá láska, prejavy lásky a naozaj sa odvrátil od Boha, tak má problém s Bohom. Má problém, áno, s Bohom. Povedzme si pravdu, je to má pravda, problém má, s Bohom. Áno, určite. Ale nemôžeme povedať, že on stratil niečo. Povedzme, keby prišiel v tú sekundu, keby prišiel Ježiš, či by bol spasený, chápeš? Áno, má čas, aby sa pokajal, áno, stále, pokiaľ čo bije naše srdce stále. Je to tak, áno. Ale nemôžeme, ale on sa môže prinavrátiť kedykoľvek. Áno, ak sa on prinavráti naspäť. Ale my ho v skrytosti nevidíme, lebo my nevieme, ako on sa prihovára k Bohu. Tak je. Ako on sa prihovára v skrytosti. Myslíš ten človek? Áno, nemôžeme súdiť toho človeka. Hej. Pozor, ak on sa prinavráti k Bohu a prinavráti sa k tomu všetkému, on bude mať on nadobudne zase tie dary Ducha Svätého, tie dary lásky. A on to bude prejavovať. Tým toho my môžeme skúmať toho človeka. Hej, áno. Nemôžeme ho súdiť. Skrze jeho ovocie. Amen, amen. Hej, skrze ovocie, lebo toto nám dal Pán, hej, aby sme videli. A k tomu sa chcem takto prihovoriť, vieš, že nemôžeme pozerať iba do Božieho slova a nepozrieť sa do hĺbky toho všetkého, do toho človeka. Lebo ten človek, o tom človeku, keď aj hovoríme, musíme ho aj skúmať cez to slovo, pýtať sa Pána Ježiša, či on sa priznáva k jeho životu.
Ak sa on nepriznáva k jeho životu, nechajme to v rukách Pána Ježiša. Určite. Ale kvôli tomu som to takto zobral, lebo takto mi to Pán aj naznačil, vieš, lebo takto žijem aj ja. A nechcem nikomu hovoriť, že ten je taký a ten je taký. Ja naopak, ja mám každého jedného brata väčšieho od seba. Amen. Berem ho ako väčšieho od seba. My máme, prepáč Miro, že ťa vruším, my v podstate máme pomôcť tomu, aby sa pri nám vrátili. Amen, presne. Ale tak. Ale ja viem, čo hovoríš. Ale a vidíme proste, že tie ovoci vidíme na tom človekovi. Hej, povedzme, že my sme skôr išli do tej hĺbky, že povedzme taký brat, hej, ktorý povedzme scudzoložil, hej, ale nemá na mysli, aby sa pri nám vrátil, pretože sa mu to páči a chce v tom naďalej chodiť. Amen. Hej. Naša práca je to, ako si povedal, modliť sa za neho, Bože, prinávrať ho naspäť, hej. Bože, do poslednej chvíli, my nemôžeme strácať nádej a úplne ho oškrtnúť, hej. Amen. Áno, určite súhlasím s tebou, ale vidíš, že posledné slovo stále má ten brat, hej. Amen. Stále. Amen. Lebo amen. Je to tá slobodná voľa, hej. Dobre hovoríš, môžeme ešte trošku... Hej, práve, choď. Ja by som zazdal len otázku jednu, hej. Bol naozaj znovu zrodený? Naozaj ukazoval toho Krista, boli od neho prejavy lásky, boli u neho prejavy Ducha Svätého. Ja neverím, ak Pán Ježiš žije v srdci človeka, nechce sa mi veriť tomu. Ja som optimistický človek, ktorý verí naozaj Pána Ježiša. Chápem, a neverím v to, že ten človek sa môže jednoducho zmeniť. Môže ísť do sveta. Ano. Môže sa prijenávať naspäť do sveta, hej? Ale on má vždy to... To chcenie. Vždy sa prihovára on. On sa vždy prihovára k Bohu. Ja neverím, že sa neprihovára nejako k Bohu. A Boh je vždy s ním. On Boh ho nenechá samého. Lebo Pán Ježiš nám hovorí jedno. A viem, čo hovoríš, hej. Ja vždycky som s tebou. Hej. To je tá otázka, vieš? Áno, ale vieš, ktorého on ho stále bude napomínať. Amen. Nerobíš amen. Dobre. Amen. Hej, on amen. Stále ho bude napomínať. Si vždy dávam určite. Otázočku, iba jednu otázočku si dám. Naozaj je znovu zrodený ten človek? Amen. A to ide. Áno, to je naozaj silná otázka. Je naozaj znovu zrodený ten človek? Aj ten brat, ktorý si hovorí, a možno, že vidí nejakého ďalšieho brata, o ktorom hovoria, že sa prinavrátil naspäť a možno, že sa bojí, že stráti tú spásu, treba, aby keď ho skúma, toho brata, aby dal Pánovi Ježišovi jednu otázku. Bol môj brat naozaj znovu zrodený? Ak akúkoľvek otázku dostane, nech pán Ježiš, aby sa modlil za neho, aby Pán Ježiš sa priznal k jeho životu. Áno, chápem. A keď sa Pán Ježiš bude chcieť priznať jeho životu a ten Boh, ten náš Ježiš Kristus, uvidí v jeho srdiečku tú túžbu, aby sa prinavrátil, Pán Ježiš to urobí. Zase zjaví svoju slávu v jeho živote. Amen. Jedno je isté, že naozaj náš Pán Ježiš Kristus je ten Boh, ktorý nepôjde proti svojmu slovu. My amen. To vieme. Amen. My vieme a my osobne takú máme mať milosť k ľuďom, čokoľvek robia ľudia, akékoľvek hriechy robia, páchajú, hej, takú milosť k ním máme mať, ako má náš nebeský Otec k nám. Pretože niekedy hovoríme, nie, my to nerobíme, my nesúdime to, ale je to tak, že súdime, odsudzujeme, hej. Stále musíme mať proste tú milosť s tými ľuďmi. To hovorím ja teraz, bratia, svoj názor, že my musíme mať tú milosť s tými ľuďmi, aby sme sa nad nimi zmilovali. Pretože hovorí Božie slovo, že napríklad o odpustení, poviem taký príklad, hej, len toľko nám odpustí Pán, koľko my odpustíme ďalším. Amen. Hej. Amen. A koľkokrát hovoríme, odpustili sme, ale vieme dobre, že to tak nie je. Mm. Hej. A zase tam sa prejaví už na nás, teda to voci, ako proste zaobchádzam, ako poviem taký príklad, ja som mu odpustil, ale nechcem ho naučiť. Hej. Amen. Tak to my vieme, že ten človek neodpustil. A takisto, ako hovorí brat Miro, sláva Bohu, dobre hovorí, že naozaj my môžeme len vidieť na tých skutkoch, ktoré činí, hej? Či ten človek sa chce pokáť, či chce priznať späť ku Kristovi, ale z nášho pohľadu to musí byť naozaj ten pohľad, že mať s ním súcit, aj keď hrieši, áno, pomôcť mu a zostrvávať v modlitbách. Amen. Preto aj chcem hovoriť, že my nemôžeme súdiť, môžeme posudzovať. Posudzovať, áno, presne. Ale nemôžeme súdiť, to si musíme, tie veci si musíme veľmi
dôležito alebo veľmi triezvý pohľad mať na, na tieto dve slova. Súdiť a posudzovať. Posudzovať môžeme veci z povrchu. Áno. Kedy my niekoho skúmame a povieme, tak má nejaké prejavy, hej? Áno. Ale zas má viac tých prejavov toho sveta. Napríklad, hej? Alebo ten má úplne čisté prejavy Ducha Svätého a aj lásky. A ten, ten brat alebo tá sestra je požehnaný a je plný ducha. Tak to môžeme povedať. Áno, lebo my sa musíme zachovať takto. My musíme stále vidieť len to dobre v tom bratovi. Aj keď Amen. Vidíme robiť to zle, hej, Amen. Musíme nájsť len to dobre, lebo to zle stále nájdeme. Nájdeme, áno. Ale to áno. Dobre, stále to pozitívne zobrať. Áno, áno. Chápeš? A z toho potom to rozšovať. Chceš niečo povedať, Tibor? Povedz. Určite, chcem na čo povedať. Lebo... Povedz, vyjadri sa. Áno. Sláva Bohu. Áno, na túto tému by som chcel ešte, ja viem, že Mirko, súciti s tými ľuďmi napríklad, ktorí si myslia, že proste prijali, majú to a možno niekde v kútku duše tá daná osoba o tom ani nevie možno, že neprijal. Aj to sa môže stať, hej? On, my, jak povedal Sergej, my musíme vidieť to ovocie na tom človeku. Ovocie Ducha Svätého a činy, a aby si mal lásku k slovu Božiemu. Ak nemáš lásku k Božiemu slovu, tak nemáš nič. Proste ty si neprijal. A to slovo, napríklad keď bežne máme v cirkvi, máme bohoslužbu, no tak ja vidím na tých ľudí, kto a ako prijíma to slovo Božie, keď ja rozprávam. Hej? Takže dá sa to spoznať, ale s istotou, ako si povedal Miro, my to nemôžem, ja do neho nevidím do toho Áno, človeka. Presne. A možno, že má také pekné prejavy, že sa tvári, že je tam plný Svätého Ducha. Ale čo, ak to sú len také gesta, proste, že je dobrý herec napríklad. Hej? Ja to neviem. Ja len tak, toto je príklad. Hej? Takže toto my chceme upozorniť s týmto aj ďakujem pánovi, že môžeme tu byť v tomto štúdiu a že môžeme napomínať bratov, ktorí robia určité veci, ktoré by nemali robiť a my sme tu o toho, aby sme ich napomenuli. Amen. Toto je maximum, čo môžeme urobiť. A ešte než odovzdáme slovo bratekovi Sergejovi na ďalšiu možnú otázku, tak ešte by som chcel ísť do Lukáša, prosím vás, 8. kapitola a 13. verš. Áno, dobre, Lukáš. Lukáš, 8. kapitola a 13. verš. Lukáš 8, 13. Hej. Áno. Môžem čítať? Áno, môžeš, práva. A ty na skale sú takí, ktorí keď počujú a prijímajú slovo s radosťou, ale tí nemajú koreňa, ktorí veria do času a včas pokušenia odpadajú. Amen. Áno, takže môže tam byť nejaké nadšenie, že ty uvidíš, tam je také nadšenie, ten človek je ja neviem. Ale čo keď to je len dočasné? Ja chcem, aby to bolo navždy a každý deň, aby sme mali toho Krista vo svojich životoch. Každú minútu, ja neviem, kedy Kristus príde pre mňa. Ja nemôžem byť len 3 dni kresťanom v týždni. Ja chcem byť každý deň čakať na svojho pána a spasiteľa. Aleluja. Ešte jedna posledná vec, bratia, predávam slovo. Filipanom, 2. kapitola, prosím vás, bratia, a 12. verš. Filipanom 2.12, hej? Áno. Takže Filipanom, Filipským, 2. kapitola, 12. verš. A toto, tento verš práve je originálny na túto otázku, čo dával braček Sergej. Takže čítam. Filipanom 2. kapitola 12. verš. A tak, moji milovaní, ako ste vždycky poslúchali, nielen ako v mojej prítomnosti hovorí Pavol, apoštol, ale tým väčšmi teraz v mojej neprítomnosti s bázňou a strasením pracujte na svojom spasení. Takže my celý život, každý deň musíme pracovať na svojom spasení. Ja nemôžem spoliehať na to, že ja už som spasený, ja už nemusím robiť nič
ja musím pracovať a robiť a pýtať krev nášho Pána Ježiša Krista každý deň na sebe, na svoju rodinu, na svoj dom, aby tá prítomnosť Ducha Svätého tam bola a láska hlavne, čo prikrýva všetko, aby láska Božia bola medzi nami, bratia. Amen. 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 Ďakujem vám, bratia, za toto. Takže teraz budeme mať prestávku také 4 minútky a potom budeme pokračovať ďalej a pustíme zatiaľ taký klip, kresťanská pesnička pre vás, takže pozerajte a všetky otázky, ktoré boli dané, pretože vidím pred sebou otázky, budú odpovedané, aby ste vedeli. Takže zatiaľ Pán vás žehnaj. Takže sme naspäť.
spätnú väzbu sme mali, dobre, tak teraz je už lepšie počuť. Sme naspäť v štúdiu a počas tej krátkej prestávočky, ktorú sme mali, tak to sa mi zdôvil Richard, že chce niečo povedať ešte k tomu a nemal slovo k tomu, tak teraz mu dávame priestor na to, aby sa vyjadril práva. Vyjadri sa ešte k tej otázke a aby sme mohli ísť na ďalšiu otázku, hej? Takže máš priestor. Ďakujem, bratek, za slovo. Áno, tu máme ešte jeden, tu píše, to je, to sa napája na tú otázku, ktorú sme riešili teraz nedávno. Áno, len, dobre, choď. A zhrnieme to, lebo máme viacej hej, otázky hej, jasne. A potom môžeš tamtú, ktorú bola položená. Hej, skôr, dobre, áno. Aby si prišiel každý na svoje. Sláva pánovi. Jeden tu píše... Bratia moji, chcem sa opýtať, keď Biblia píše, že len tak prejde do nebeského kráľovstva spravodlivý a to aj patrí znovuzrodenému, čo myslíte, ten, čo je spravodlivý a nie je znovuzrodený, pôjde do nebeského kráľovstva, aj keď viem, že nie sme tí, ktorí rozhodujú? No tak si aj odpovedal, braček, určite, lebo my nie sme Boh a my nevieme, kto, čo, ako skončí. To vie iba jediný Hospodin. Hej, Miro to je spomenul, hej, presne. Áno. Takže my si to nedovolíme povedať a myslím, že rozprávame aj za všetkých tu našich bratov. Takže pôjdeme teraz na ďalšiu otázku. Buď požehnaný, braček. Amen. Dobre, takže ďalšia otázka, ktorú som mal sekundu. Tu som ju prešiel vtedy. Tak ona tam dačo o cirkvách spomínala, si pamätám. Hej, to hľadám. Niečo to hľadám. O cirkvách spomínala, neviem. A na to budem odpovedať ja. A potom, bratia, keď budú chcieť niečo povedať, kľudne. Našiel si to? Máš to ty pozri? Ja to musím mať niekde tu. Sekundu. Určite to mám tu. Nejak sa mi zatiaľ nedarí. No mali sme si to napísať, lebo to... Počkaj, sekundičku. Veľa ľudí píše, hej, na čo sme vďační Bohu. Boh vás žehnaj všetkých, ktorí sa pozeráte na nočné live, ktoré máme takú diskusnú reláciu z milosti Božej u nášho brata Sergeja. Sláva pánovi. Dobre, ja som to nenašiel, ale trošku si z toho pamätám, tak čo spamätám, to je poviem. Takže jedna sestra sa pýtala, že... Ako má chodiť do cirkvi, keď cirkev je rozdelená, sa rozdiela v dve cirkvi. A ja niečo poviem a verím, že aj bratia budú mať čo povedať. V prvom rade, sestra moja, najprv si musíme uvedomiť jednu vec, čo je to cirkev. Cirkev nie sú štyri steny, tak je. Cirkev je spoločenstvo. Ak je to, lebo nielen ľudia sa rozdeľujú, ale niekedy aj stalo sa, a vieš, dobre, možno si počul koľkokrát, že pastori odchádzali a zanechali všetky ovce, hej. Ale to páne, kedy necháva tieto situácie, aby videl, že kde majú ľudia založenú vieru. Preto sa to stáva. Ale otázka, veľká otázka je, veľký prorok Jozue, ktorý povedal, môj dom a ja budem slúžiť Hospodinovi. Sláva pánovi. Nie je tam napísané, celé spoločenstvo bude, alebo pastor so mnou bude a tak ďalej, hej. Proste ja a môj dom budem slúžiť Hospodinovi. Cirkev si ty, tvoja sestra, tvoji bratia, hej, ty to spoločenstvo, proste, ktorí prijímali Ježíša Krista. Spomeň si na túto vec, že máš bratov a sestru po celom svete. Všade. Každý, ktorý vyznáva meno Krista Ježíša, je tvojou bratou i sestrou. Ježíš povedal, ten, ktorý činí voľu môjho otca, je mojou matkou, dokonca nás prirovnal k svojej matke. Vieš, čo to je? Prirovnal nás k svojej matke. To je veľká vec. A práve preto ti chcem povedať a povzbudiť ťa týmto slovom, že tvoje oči musia byť na Pána. Ak sa takéto veci dejú, lebo deje sa to aj tu u nás, aj všade, že sa rozdeľujú cirkvi, že proste že sa rozdeľujú ľudia, takto to poviem, hej, ale podstatnú vec, že by si vedela, toto sa bude diať naďalej. Možno tá cirkev sa rozdelila, tá cirkev v 2-3 časti, ale čo, ak ty sa zoberieš a odídeš, povedzme, bývať niekde do iného štátu, môžeš povedať, že sa rozdelila cirkev? Naďalej budeš slúžiť, naďalej budeš milovať Ježíša. Aj vtedy môžeme povedať, že sa oddelila cirkev, lebo ty si údom,
ty si tým údom, chápeš, si jedna časť tej cirkvi. Nehľaďme viacej na to, že sú cirkvi. Sláva Bohu! A keby ich bolo 20, sláva Bohu, lebo chvália Pána, slúžia Pánovi. A ja som to hovoril aj minule, že Pán si zoberie z jednej cirkvi 10, z ďalšej cirkvi 5, z ďalšej cirkvi 15, chápeš? A vidíte práve srdcia služobnícke, vidíte srdcia, ktoré milujú Pána. Chápeš, týmto ťa chcem pozbudiť, aby si mala svoje oči stále na Ježíša Krista. Lebo ja osobne, to hovorím zo vlastnej skúsenosti, keď nebudeš mať oči na Ježíša Krista, vieš, a ja som mal očakávania od svojich nadriadených, hej, že ak sú teda tí, oni, ktorí nás vedú, tak mali by byť takí, mali by urobiť to, mali by to, chápeš, moje očakávania. A potom som pochopil, že ja nemôžem dávať očakávania, lebo sú to len ľudia ako ja. Chápeš, uvedomil som si jednu vec, ktorú som poznal mnohé roky. Jeden verz Božieho slova, že najprv vyber zo svojho oka smietku. A teraz sa mi to ešte viac zobrazilo, ešte viac poznávam to slovo, že mám začať od seba a stále len pracovať na sebe. Lebo keď začneš pracovať na druhých, tvoj pád môže byť veľký, lebo nájdeš naozaj len tie nedostatky. Tak je, no. Ale chcete sa, bratia, k tomu vyjadriť? Ja ešte poprosil. No choď, a potom pôjde Tibor. Dobre, ďakujem. Ja určite chcem tiež reagovať na túto otázku, pretože ako si to povedal, proste si to stihol a my môže spraviť na nás všetkých, lebo chcem niečo povedať. Vidíte nás tu všetkých teraz, hej? Si zoberte, že on má s Tiborkom zhromaždenie, on je z Light and Life, ja som z inej organizácie. Ako sa volá tá organizácia? Teraz si ma zase dostal. Ja vôbec neviem, ako sa volá moja organizácia. A počúvajte dobre, ako sa volá tvoj pán? Ježiš Kristus. Toto je podstatné. Amen. Sláva Pánu. Choď ďalej, brat môj. Čo chcem týmto povedať? Vidíte nás tu piatich, hej? Ako som spomenul, Light and Life, hej, Sergej s Tiborkom a ja ani neviem poriadne, ako sa volá tá organizácia. Vôbec ma to ani tak, pravdu povediac, nezaujíma. Preto, viete, čo ma zaujíma? Že mám vzťah s bratom Sergejom, že si môžem prísť kedykoľvek po pozbudenie. Môžem si prísť vyliať svoje srdce s ním. Môžem sa s ním pomodliť. A viete, aký som šťastný, keď sa prídem pomodliť a poprosiť spoločne v jednom duchu. Môžem prísť za Tiborkom kedykoľvek. Môžem mu zavolať. Môžem prísť za Ferkom. Ferkom je aj bratánec. A môžeme si takto sadnúť, takto diskutovať o našom veľkom pánovi, hospodinovi. Je to veľmi krásne. A nezáleží na tom, kto sme, alebo akú máme spoločnosť, alebo z akej organizácie sme, alebo sme tu dva cirkvi, alebo tri cirkvi, alebo ja neviem. Ja chodím na jeho zhromaždenie, on chodí na moje. Ja navštevujem jeho, on navštevuje mňa a takto ja s tými bratmi. Toto je nie, aby sme hovorili, ten má tamtú cirkev a toto. Ja som sa jedného pastora pýtal, prosím ťa, čo si povedal, zopakuj mi to, on mi povedal, vidíš, Richardko, čo sa tu robí v Leicestri, sú tu štyri cirkvi, hej, jedna je naša, jedna vaša, jedna tamtých a jedna ešte tam toho, hej, nebudem menovať. A vieš, čo som mu povedal? Povedal som mu, pýtal som sa o braček, a čie sú to cirkve, tie štyri cirkvi, hej? Naše? On povedal, nie, Boha. Tak si odpovedal sám na otázku. Pretože žiadna cirkev není naša. Nejakú cirkev nevlastní pastor alebo nejaký služobník. Cirkev Božia Ježišova jediná, ktorá bude čistá, bez žiadnych diskriminácií alebo rasizmu. Tam bude jedna cirkev, žiadne skupinky. Ja si myslím, že my sme jasným príkladom, že ďalej môžeme pokračovať a mať vzťahy. A ja verím v Boha aj v to, že to ešte bude ešte rozhodnenejšie a ešte väčšie a budeme mať ešte viacej tú oddanosť a tú vzájomnú rešpektáciu a lásku jeden k druhému. Amen. A nie o tom, že on je pastor, on je kazateľ, on je diakon. Nie. On je môj brat. Ja ho budem mať vždycky za brata.
A spolu sme čo? Sme deti Božie. Nie sme kardináli, nie sme papežovia a tak ďalej, ale sme deti Božie. A ja som veľmi vďačný za to Bohu, že je to tak a že môžeme spolu sedieť a chváliť Hospodina. Je to veľká milosť. Ty chceš niečo povedať, Fero? Že... Sláva Pánovi. Aha, Tibor, dobre. No, Tibor, práva. Ja len by som chcel ešte pozrieť do nejakých veršíkov, ktoré nás pozbudia, ktoré nám pridajú na láske Božej. Amen. Chceli by sme sa pozrieť ešte, bratia, do jedného veršíka, ktorý je 2. Korinským 3:17. 2. Korinským 3:17 a už čítam. A Pán je duch, a kde je duch Pánov, tam je sloboda. Amen. Amen. Bratia a sestry, my sme slobodní v Kristovi. Ja ešte, potom sa pozrieme do jedného veršiku, ktorý ukazuje na to, že my sme slobodní v Pánovi. My sme oslobodení od všetkého hriechu. Ja nechcem, aby v našej cirkvi boli ľudia manipulovaní. Ty môžeš toto, ty nemôžeš tamto. Oni boli vyslobodení v krvi barankovej Kristovej. To znamená, ja chcem slúžiť Pánovi slobodne. A ja nebudem zakazovať nikomu, ty nechoď do tamtej cirkvi alebo do tejto cirkvi. Každý je slobodný, aby išiel tam, lebo teraz sme čítali, my sme slobodní v Pánovi Ježišovi Kristovi. Áno, takže nerozdeľujme, máme len jedného spasiteľa, jedného kráľa a jedného pána. Áno. To znamená, ešte do jedného veršíka by som chcel ísť s vami, bratia. A to je 1. Korinským 7:23. Poďte so mnou ešte do toho veršíka. Je to taký veršík, ktorý milujem. 1. Korinským 7:23. Bratia, veľmi pozbudzujúce to je. 7:23. 1. Korinským 7:23. A poďte, čítajme to ešte aj 22., aby to bolo také pozbudzujúcejšie. Lebo v Pánovi povolaný sluha je oslobodený Pánov. Podrobne aj povolaný slobodný je sluha Kristov. To znamená, my sme všetci slobodní v Kristovi našom Pánovi. A čítam 23. Kúpení ste za drahú cenu a nebuďte sluhami ľudí. Ja nechcem byť otrokom človeka. Ja chcem byť otrokom našeho Pána Ježiša Krista. Sláva Amen. Pánovi. Amen. Sláva našemu Krásne Pánovi. Krásne slova. Bratia. Amen. Halelujá. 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 Ďakujem našemu Pánovi za takéto slova. Brat Tibor, chvála Bohu za ňu. Amen. Ja chcel by som k tým organizáciám, ktoré sú špeciálne organizácie dneska sa robia. Bratia a sestry, ktorí nás pozeráte na liveku, troška také, troška pôjdeme do slova Božieho. Skutky apoštolov píše, že prví, čo boli kresťania nazývaní Kristovci. Amen. Kristovci, to znamená kresťania. Ja nevidím v Biblii žiadnu organizáciu. To si sami ľudia založili a robia rozdelenia. Tak je. A Božieho slovo hovorí, čo Boh spojne, človek nikdy nerozdeľuje. Viete, kto robí rozdelenia? Satan. A Božie slovo hovorí, že my sme kresťania všetci, ktorí prijímali Ježiša Krista a činíme jeho voľu a sme údmi Kristovo. Prečo dnes si dávajú ľudia mena, organizácia, zakladajú si svoju vieru na organizácii a je tam nejaký zákon a je tam nejaká doktrína proste a nejaké zákazy, ktoré zavezujú človeka, aby nemohol ísť ďalej v Duchu Svetom. Aby nemohol rásť v Duchu Svetom. Bratia a sestry, Boh a žena, vaša viera nech bude na Kristovi, nie na organizácii. Lebo organizácia robí z vás otroka. Uzatvára vás a oslepuje. Takisto robili aj farizei. Sám Ježiš im povedal, sami do nebeského kráľovstva nevchádzate a samým dvere zatvárate aj iným. Hádzali na nich, keď študujete Bibliu, starý zákon a nový zákon, Aleluja. Tak automaticky oni dávali ešte extra zákony od nich, nie od Boha, ale od nich, od farizov, aby ľudia proste boli tak
uviazaní v tom otroctve, že sami hľadali Božiu cestu a nemohli ju nájsť. A to robí farizej, ale Ježiš, keď písal, tie reťaze otrhol, aby sme boli slobodní v Kristu. A nejaké slovo nebolo nám dané, ani neviem od koho, len kresťania. To je nasledovník Ježiša Krista. Boh vás žehnal, bratia. Amen. Výborný, braček. Super. Krásne si to povedal. Takže pôjdeme na ďalšiu otázku, braček. Máme tam ešte otázky nejaké? Určite áno, ale ja ich neviem nájsť. Musíš ísť na tú svoju stránku. Áno, ja len by som chcel povedať jednu vec. K tomu všetkému. Áno, je to pravda. Je to pravda. Ďakujem Bohu za to. A, lebo my vieme jednu vec, hovorí to aj Božie slovo, hovorí to aj písmo, že sú vyslaní naozaj aj vlci do cirkev. Sú vyslaní naozaj aj ľudia, ktorí budú použití u diabla. A my, aby sme podali naozaj niekomu, len to chcem dokončiť, čo hovoril Tibor, k nemu chcem podať pár slov, že my, aby sme niekomu podali, že nechotám alebo nechotám, prijali sme Ducha Svätého. Či on nám nedá vedieť, že nechotám, nechotám. Či máme my prevziať kontrolu Ducha Svätého? Tak je, tak, tak je. Tak kto komu potom vládne? Kto je komu Bohom? Toto je naozaj veľmi silná otázka, bratia a sestry. A práve preto, ak naozaj niečo nie je niekde v cirkvách, nie je to dobré, alebo nie je, robí sa to podľa Božieho slova, to už neznamená, že celá cirkev pôjde do pekla. Hej? Ale ak nás Pán niekde vyšle, hej, na takéto miesto, zachovajme sa napríklad ako Jonáš, ktorý bol vyslaný do Taršišu, hej, a on sa tam zachoval, bál sa, lebo určite tam neboli nejakí dobrí ľudia, hej. Niekedy Pán nechá, aby sme išli, aby sme tých ľudí prinášli naspäť k Bohu. Viete, mne do môjho domu mnohokrát chodia, nemyslíte si, že kresťania, nemyslíte si, že len bratia a sestry, a ďalším tu zatváram dvere pred nosom. Nie je to tak. Chodia mnoho aj katolíkov, chodia mnoho ľudí, ktorí vôbec ani nie sú počuť o Ježišu Kristovi. A ja ich prijímam. Prijímam ich s láskou. Ukazujem im, čo existuje Ježišu Kristovi. Čo je láska Ježišova. A keď prichádzajú, teraz vám hovorím pravdu. Nehovorím s nimi o Ježišovi. Ale oni sami sa začnú pýtať. Chápeš? Lebo ja to viem posúdiť sám podľa seba, že keď som videl kresťanov, keď som videl prvýkrát bratu a sestry, hej, tak videl som v nich niečo, čo moja duša veľmi chcela. Proste videl som v nich niečo, že chcel som to mať, hej. A hlavne prvýkrát, keď som ja prišiel k Pánovi, tak mne bol veľkým príkladom tu Richard, pretože ja som ho poznal, aj keď sme boli vo svete, hej, bol to môj dobrý kamarát, hej. A potom zrazu videl som tú zmenu, videl som to ovocie, wow. Tam som videl niečo nové, hej. A potom ďalší brat, potom brat Milan, ktorý prišiel ku mne tiež, potom brat Jaro, keď prišiel ku mne, hej, a proste skrze to ovocie ma dostalo. To ovocie ma naozaj dostalo. Lebo poznal som tých ľudí a videl som tú premenu v nich. Hej. No a nechcem hlavne odbočiť bratia o témy, hej. Ale takto ma to viedlo, takto ma viedlo Duch Svätý, že super. Že k týmto veciam, hej. A mal som ešte ja jednu otázku, hej. Mal som jednu otázku pre vás, bratia, že ohľadom toho, ako si udržať spasu, hej, ohľadom tejto témy, ktorá ide dnes, že vieme dobre, že písmo hovorí, že musíme bojovať dobrý boj viery, aby sme vydržali do konca. Vieme dobre, že môžeme sa prinavrátiť k Bohu, pretože On má svoje ruky otvorené k nám, keď hrešíme, hej. Ale keď naozaj človek má bázeň pred Kristom, bojí sa hrešiť. Bojí sa hrešiť a preto moja otázka je táto. Moja otázka je táto. Má človek bázeň pred Bohom, keď pokračuje vo veľkých hriechoch? Nehovorím, že sú veľké a malé hriechy, a to myslím týmto, že Božie slovo nám hovorí, že človek, keď hreší, tak hreší proti Bohu. Ale len jeden hriech tam vidíme, ktorým je cudzoložstvo, že hreší proti vlastnému telu, hovorí Božie slovo. Hej. Nehovorím, že je to väčšie alebo menšie. Nie, to som nepovedal. Hej. Ale vidíme, že Božie slovo tu nám to ukazuje iným smerom. Trošku inak nám to ukazuje. A ja sa pýtam,
tento človek, ak sa pokája, moja otázka je, tento človek, ak sa pokája, hej, a ostane v tom, že sa pokájal a ostáva v Pánovi a bude ďalej a ide naďalej. Moja otázka znie, môže takýto človek byť použitý od Boha pre prácu? Chceš niekto špeciálne, aby odpovedal, alebo za rádom zase, alebo... Nie, nie, pozme, môže povedať Miro. Nech sa páči, braček. Ako to vidíš ty, tvoj pohľad? Samozrejme, na to budem odpovedať. Tým, že keď on učinil pokánie, ale naďalej je v tom hriechu, ja osobne si myslím, že nemôže pokračovať v tom, lebo ho ani nebude nikto prijímať. Z čoho to viem? Viem to z toho, že ten človek pribíja dennodenne Ježiša Krista na kríž. Zase a zase a zase. Po druhé, ak on si nepýta tú milosť od Pána Ježiša, milosť odpustenia, ja neverím, že Pán Ježiš alebo Duch Svätý mu dá milosť k tomu, aby ho tí ľudia prijímali. Lebo on vôbec nesvedčí svojim životom. To všetko, ako Pán Ježiš aj hovorí, všetko raz vyjde na svetlo tohto sveta. Všetky skutky. A ja verím to, že ten človek, aj keby bol použitý, nakoniec ho každý odmietne. Lebo nič z toho, čo povie, nebolo na slávu Božu. Amen. Prečo som povedal túto, prečo som prišiel s touto témou, hej? Lebo jedna sestra poslala otázku, preto som prišiel s touto témou, Miro, vieš, poslala otázku a poslala takú otázku, že Židom, ak si otvoríme, bratia, ak môžete, Židom 6:4. A táto sestra napísala otázku, že ona si myslela, že ak už človek, teda ak už kresťan prijal Ježiša Krista, tak už sa nemôže navrátiť k pokániu. Ona si to takto vyložila. Ale Židom 6:4, to je o, ja si myslím, o tých, ktorí robia prácu pre Pána. A hovorí takto, lebo je nemožné tých, ktorí už raz boli osvietení a ochutnali nebeského daru a stali sa účastníkmi Svätého Ducha a ochutnali dobré slovo Božie a rôzne moci budúceho veku, keby odpadli, zase obnoviť ku pokáňu, ktorí sebe znova križujú Syna Božieho a vystavujú ho potupe na odiv. My vieme, že človek stále má šancu, hej, ale toto sa hovorí o svetoslúžbe pre Boha, hej. Ten človek, áno, stále môže byť spasený, pretože má, Boh má veľkú milosť. Ako povedal Miro, ďakujem Bohu za tú odpoveď, lebo naozaj tí ľudia už nebudú prijímať, hej, nebudú brať, hej, nebudú to brať tak, ako to má, vieš. Tak vyjadrite sa, bratia. Môžeme ešte k tomu? Hej, Miro, hej. Ja si myslím, že toto, čo si teraz tu nás spomenul, tento problém, tento... Je to, čo hovorila sestra, vieš, áno, preto som to spomenul, áno, lebo ona si to zmýlila. Áno, prepáč. Je to prehrešenie voči Duchu Svätému. Lebo ten človek bol služobník. A služobník je vedený kým? Duchom Svätým. No. Lebo on zhrešil a neučinil z toho pokánie, čiže hreší proti Duchu Svätému. A hovorí sa, že tento hreší proti Duchu Svätému, tomu není odpustené. Musíme si povedať pravdu taká, ako je, a Písmo Sväté je striktné k tomu. Mm. Takže... Ferko, ty si niečo chcel povedať tiež tomu? Môžete sa vyjadriť vy. Ja... Fero niečo chcel, no, viem, že... Ako bola otázka, že či môže byť použitý taký človek, ty si dal tú otázku, neviem, hej, to je tvoje otázka. Hej. Tak keď sa pozrieme do Evanjelia, jedno Evanjelia, tam keď Ježiša prinášajú pred Kajfášom,
Kajfáš prorokuje, ani nevie o tom, a tam Božie slovo hovorí, že prorokoval, že nek jeden človek radšej zomrie za jeden národ, ako je celý národ. Tak tiež bol použitý, bol prorokoval, bol použitý od Boha, ale neslúžil Bohu. Tak vidíme, že môže použiť, ale nemusí byť použitý, no. Na túto otázku by som tiež, na túto odpoveď by som tiež mohol reagovať takto, že ten človek, ten Kajfáš, bol služobník Boží a bol pomazaný. Čiže on mohol byť vedený Duchom Svätým. Kedykoľvek. Musíme si to zobrať takto. Lebo jedno písmo sväté hovorí, beda tým, ktorí budú niečo hovoriť, alebo budú mať niečo proti mojim pomazaným. Môžeme si zobrať príklad od kráľa Davida. Od kráľa Davida. Kedy on prišiel a bol pomazaný ako ďalší kráľ, ale ako sa volal ten kráľ? Saul. Bol ešte kráľom, bol ešte tým pomazaným a žil, a preto Dávid povedal, nikto nepoloží na ňo svoje ruky, lebo on je pomazaný od Boha. Mm-hmm. Takže týmto môžeme aj takto, vieš. Ja, že to tak vidíš, hej. Áno, tak toto vidíš. Pohľad, hej, chápem. No, Tibor? Samozrejme, že... No, tak tomu sa vyjadrite, je to... Vlastne jednoduchá vec, každý rozumný človek, ten, ktorý prijal Pána a má v sebe Ducha Svätého, tak by mal mať určité rozpoznávanie. Áno, rozpoznávanie. My by sme mali, a aj ten človek, ktorý mal problémy, ktorý sa snažil a pracoval na svojom spasení, ale stala sa určitá vec, ktorú napríklad nečakal, tak ja v tom nevidím nejaký veľký problém, že už by vôbec nemusel zase slúžiť Bohu. Mm-hmm. Ja v tom nevidím nejaký veľký rozpor, že proste on keď sa vráti a bude mať tú túžbu v srdci, že chce slúžiť Bohu, tak samozrejme hneď proste keď pristúpi do nejakej organizácie alebo spoločenstva, tak to spoločenstvo a tí bratia, čo tam budú, tak by mali mať nejakého rozpoznávacieho ducha a oni by mali spoznať po určitej, samozrejme, dobe, povedzme, po nejakých rokoch, rok, dva, tri, ja neviem ako dlho, ale Boh nikomu nebráni, aby slúžil Bohu. Ako napríklad Pavol, ktorý bol predtým Saulom, on bol veľmi zlý človek, on zabil strašne veľa kresťanov. A Boh ho nakoniec použil na to, a to meno Pavol v preklade je maličký. Áno, to on sa stal ako jedným z najmenších apoštolov, ale dostal veľkú službu a nakoniec mal veľké, obrovské srdce pre Pána. Takže ja by som nepovedal, že by sme mali úplne odpísať človeka, ktorý... niečo proste odstúpi, alebo sa stane s ním niečo, že proste tá jeho viera nebude taká silná. Aj keď zrieši, povedzme, a po čase sa vráti, navráti sa, a že naozaj túžobne bude srdcom túžiť po tom, že chce slúžiť, ja si myslím, že by mal dostať každý šancu. Nie hneď, ale postupom času. A Pán nám to ukáže, môžeme použiť toho človeka, alebo nie. Amen. Ale ešte by som chcel prečítať jeden veršik, bratia. 1. Korinským 15:58. Lebo to je vlastne aj odpoveď na tú otázku, Amen. Že tu píše ešte raz 15. kapitola 1. Korinským a verš posledný 58. A tak, moji milovaní bratia, buďte pevní, nepohnutelný, rozhoňujúci sa vždycky v diele Pánovom, vediac, že vaša práca nie je marná v Pánovi. Amen, haleluja. Takže ten človek, ktorý, teraz ho chcem pozbudiť, ktorý vlastne pozerá dneska na nás a stalo sa mu v minulosti niečo podobné, že naozaj odpadol, alebo proste tá jeho viera, že už nie je taká silná, tak ja ti hovorím, bratček, poď naspäť a buď silný a miluj Pána a buď pevný a nerozhojnujúci Pánovom mene a potom Pán ťa odmení za to. Amen. A ver, keď Pán hovorí,
že tvoja práca v Pánovi nie je zbytočná a marná. Bratia a sestry, my tu nesedíme dneska pre nič za nič. My chceme niečo dať svetu a chceme im povedať dobrú správu o Kristovi. Lebo len v ňom máme spasenie, v ňom máme vykúpenie v jeho drahocenej krvi, bratia. A preto pracujme na jeho diele. Pracujme silno, dajme do toho všetko, bratia. Halelúja, sláva Pánu. Amen, halelúja. Tak jedna otázka tu bola od nášho brata. Pozdravujem vás, máme nášho Pána Ježiša Krista. Mám otázku, čo hovoríte na imitátora Ducha Svätého? Imitátor Ducha Svätého, ten, ktorý napodobňuje Ducha Svätého. Ten, ktorý sa inými slovami hrá na Ducha Svätého. Áno, áno. Ja mám, môžem odpovedať, ale ja ti zo srdca ja len chcem pripomenúť k tejto... Ja len k tomu niečo chcem povedať. Dobre. Bože slovo hovorí, majte jedný druhý za väčších od seba. Amen. Halelujá. Ale o tom sme vlastne už rozprávali, keď bráček Ferko tu naznačoval, že a aj Miro, tu sme rozprávali o tom, že v cirkvách sa môže objaviť niečo také, že sa nám to bude zdať, že je to duchovné, je to dobré. Áno, presne. Je tam sila, je to charizmatické, je tam sila proste. Ale bratia a sestry, aby sme neboli potom prekvapení, že ten človek, lebo ten človek musí vykazovať ovocie Ducha Svätého Galackým 5:22. My musíme na tom človeku nevidieť tie emócie, ako povedal náš brat Alexander Barkoci, ktorý je našim učiteľom a touto cestou aj ho chcem pozdraviť. Nech je požehnaný v našom Pánovi, náš učiteľ a brat. Áno, takže, bratia, nepozerajme na emócie, lebo ten zlý sa vie vkradnúť do každej situácie, do každej cirkvi, ktorú potom môže on sám ovládať. Takže nedajme na emócie, nedávajme na prejavy, ktoré sú emotívne, ale poďme a pozrieme sa na jeho ovocie, čo máme napísané v Galackým 5:22. A to je láska, dobrota, milosť, krotkosť, dobrotivosť. Áno, keď uvidíme tieto veci na tom človeku, tak ja verím, že je tam Pán. Ale keď ja len uvidím tie prejavy a tie výbušnosti, že proste výbušné prejavy v cirkvi, tak niekto môže povedať, naozaj ten človek, ale čo je vzadu, čo je to pozadie toho? Áno, takže môj názor je asi takýto. No povedz ty, Ríško, lebo mám ešte jednu otázku. Niekto jeden brat píše, no. Ja pozdravujem brata, ten, ktorý položil otázku, buď požehnaný, braček, imitátora Svätého Ducha. No ja som zažil nejaký taký malý príbeh, vám poviem teraz. Ja som bol v jednej cirkvi, New Age sa volajú. A bol tam so mnou pastor Marek z Derby, ktorého pozdravujem srdečne. Deško s nami bol. Ešte kto s nami bol? No ešte nejakí bratia s nami boli, no a prišli sme tam, boli sme tam pozvaní na tú konferenciu. No a proste začalo tu pekne a bolo tam chvála, proste ja som bol v úžase. Ja som tam videl takú kapelu, že proste ja mám 37 rokov, ja som ešte takú chválu, ja som naozaj ešte v žiadnej cirkvi takú chválu nevidel. Proste klobúk dole, wow, Hillsong sa môže skryť. Proste paráda. A všetko pekne zapadalo, presne chváli, proste tam všetko pekne išlo. Ale hneď na začiatku nám to bolo také divné, lebo vstupné bolo 50 alebo 30 libír. No my sme boli z toho trošku taký mimo. Vstupné na konferencii? No tak nič, my sme už toľko peňazí nemali. A ten, čo nás pozval tam, prišiel, on to vyplatil, dal tam svoju kartu, platil to kartou. Prišli sme dnu, chvála, všetko, prišlo Božie slovo a ku koncu už prišli tí starší, alebo tí, neviem, tí tam, čo tam mali na starosti a normálne si dávali energie. Jak, ja neviem, aké ste videli ten film Mortal Kombat a dávali také zvuky, také
Tiky si dávali, položil na ňu ruku a hneď sa začal triasť a proste tam robili, haukali, smiali sa, no proste niečo. Ja som bol tak zúfalý z toho, ja som bol tak smutný, lebo veril som, že proste, že sú to naozaj niečo, čo Boh chce a potom, keď som videl, čo robia, proste som bol veľmi sklamaný a že tam som videl toho imitátora Svätého Ducha, pretože to je originál imitátor, ktorý naozaj imituje Božieho Ducha. Myslíte si, že je to Boží duch, ale potom zistíte, aké to má prejavy a ako sa to prejavuje. Takže takto, braček, pozdravujem ťa. Imitátor tak pôsobí, že havkáme alebo skáčeme a high booken a energie Street Fighter. Buď požehnaný. Ferko, môžem niečo povedať? Boh ťa žehnaj, bratu, k tej otázke, že Božie slovo nás učí, že nie každý duch, ktorý vyznáva Krista, je od Krista, hej? Že každého ducha máme skúšať a skúmať. A veľa duchov vyšlo do sveta a máme dávať si pozor skrze naše slovo. A jednu takú príbeh z Božieho slova by som chcel, že keď prišiel Mojžiš k faraónovi a so s Áronom svojim bratom a hodil svoju palicu, hej, a stal sa z neho had. A tí čarodejníci a magovia tiež prišli, hodili svoje palice a tiež hadi vyšli, hej. Že tiež urobil nejaký zázrak, ale ten veľký had zjedol tých malých a to je naše Božie slovo dnes. Všetko, čo sa prejavuje, čo je mimo, tak stále musíme pozrieť do Božieho slova a skúmať toho ducha a skúšať toho ducha. Či je to od Boha alebo nie. Lebo Božie slovo je v plnosti dokonale vo všetkom. Tak je. Boh ťa žehnaj, bratu. Amen. Takže ja by som chcel položiť ešte jednu otázku, hej, no teda nie ja, ale bola tu položená jedna otázka od jedného brata a túto otázku odpovieme postupne všetci, hej, a pomaly sa s vami rozlúčime. A táto otázka je, akú máte dôveru v tom, že ste spasení, ale chcem odpoveď od srdca, prosím. Môžem ja hneď, alebo ty? Chceš ty? Akú ja mám dôveru? Ešte raz, prosím ťa. Akú máš dôveru v tom, že si spasený, ale chce odpoveď, aby bola od srdca? Ja som veľmi rád za túto otázku. Akú ja mám dôveru? Ja mám... Ja to ani slovami neviem opísať, pretože ja mám takú dôveru v tom, že proste ja som z toho nadšený, ja mám proste... Ja sa teraz chviem z toho a... Som veľmi rád, že to môžem povedať. Ja mám obrovskú dôveru v tom a ja verím to, čo hovoril Ježiš. A dôverujeme z celého srdca. Ja verím. Ja neviem, aký to mám dokázať, ale ja mám obrovskú dôveru v tom. A v žiadnu pochybnosť. V minulosti to bolo tak, áno, mal som pochybnosti, ale teraz môžem z istotou povedať, že áno, verím a dôverujem Pánovi. Sláva mu. Ja ho vyvyšujem a chválim ho na veky vekov. Amen. Fero? Halelúja, chvála Bohu. Že akú mám dôveru? V prvom rade by som povedal, že naozaj ďakujem pánovi, môjmu pánovi Ježišovi Kristovi, že zmiloval sa na domu a mení môj život každý deň. To je ten prvý začiatok, že zmenil môj život proste žien iným životom, že keď naozaj ľudia keď povedia, že som blázon, ja chválim Boha, pretože Boh si vybral bláznu. Ale pred ním sú múdri. Pred týmto svetom sú blázni, ale pred Bohom sú múdri. Lebo my veríme skrz neviditeľné veci. Veríme v nášho Pána Ježiša Krista, lebo sám Ježiš povedal, že blahoslavení tí, ktorí nevideli a verili. Ja som už blahoslavený v tým, že verím v nášho Ježiša Krista a ja ho vidím v mojom živote každý deň, keď sa zobúdzam, keď chodím, keď idem spať, proste vidím to bratovi, sestre, že Kristus je medzi nami, lebo Ježiš povedal, tak uvidia, že ste môjmu učeníkmi, keď vidia lásku medzi vám. Amen. A ja vidím, že tá zmena, ten život, ten štýl je iný. Proste je chvála Bohu naozaj, že sa zmiloval Boh nad nami a činí ten živý Boh medzi nami, je medzi nami, lebo Ježiš povedal, ja vás nikdy nenechám. Ani opustím. Amen, halleluja. A to je tá viera v Neho, že keď nevidíme, ale veríme a to Boh chce,
že keď nevidíme a veríme v Neho z celého srdca, že celý život a celé srdce dôverujeme a modlíme sa a prosíme a vydávame svoje srdce a celý život Jemu. A toto Boh chce. A ja Mu ďakujem z celého môjho života. Haleluja, môj Pane. Ďaká Ti, Pane Ježie Kriste. Chvála Ti, Pane. Amen. Amen. Ja by som sa k tomu iba takto vyjadril, že akože bola tá otázka, lebo akú dôveru. Ja by som trošku pozmenil tú otázku na to, ako, aké mám presvedčenie. Dobre, hej. Ja mám presvedčenie dokonale, lebo bol som znovu zrodený a také znovu zrodenie, ktoré som prežil a svedčím o tom všade, kde môžem, je veľmi silné a každý má svoje znovu zrodenie v podstate, ale v podstate každý sme boli znovu zrodení tým istým duchom. Moje presvedčenie je v tom, že môj Pán je dennodenne so mnou v modlitbách. Je dennodenne so mnou v čítaní písma, kde mi všetko ukazuje, kde ukazuje mi tie hĺbky a mám radosť v tom všetkom. Halleluja. Po druhé, keď som v poste, mám tú milosť, ktorý mu dáva tú silu vydržať ten post a ukazuje mi tie svoje, ako to mám povedať, tie videnia, tie áno. Povedz to nahlas. Veci, áno. Ktoré nám ukazuje dopredu, čo máme robiť, ako to máme robiť. Áno. Lebo všetko je to ohľadom môjho postoju. Amen. Kedy ja chcem, niekedy ja musím, ale ja chcem. Ja túžim potom. Bol som znovu zrodený na to, aby som naplnil slovo. Nie, aby slovo naplňalo mňa, ale aby ja som naplňal to slovo. Aby ten, čo žije vo mne, sa prejavoval. Nie ja sa prejavujem, ale on sa prejavuje, lebo ja to chcem. To je tá pravá viera. To je to, a ja si myslím, že to je aj ten pravý postoj k tomu, aby sme mohli žiť pre Krista. Nie, aby žil Kristus pre nás, lebo my vieme, že on žije a kráľuje na večné veky vekov. Amen. Ale my mali by sme chcieť činiť veci. To je to presvedčenie moje. Amen, halleluja. Tibor? Sláva Pánovi. No je to pekná otázka a strašne rád takisto na to odpoviem a prikláňam sa k bratom a Gríšovi hlavne, lebo ja musím takisto priznať, že tie začiatky neboli také ideálne, hej, že aby som povedal, ja som bol hneď spasený pri prvom, akože proste som bol zachránený, bol som si istý. Nie je to pravda. Nebol som, nevedel som. Mal som pochybnosti, nebol som si istý, ale postupom času ma Pán formoval, ale dnes ti bráček môžem, alebo sestra povedať, že nepochybujem ani trošičku o tom, že patrím Pánovi. Amen. A som pripravený aj dnes, keď príde Pán, aby som išiel domov s ním. Amen. Lebo mi dal ducha a tá pečať Svätého Ducha je vo mne. Ja verím v to, lebo ja cítim, lebo ja keď sa modlím, ja keď zdvíham svoje ruky, tak cítim, že Duch Boží je so mnou. A ešte na záver, bratekovia a sestry, chcem ešte jeden verš prečítať, ktorý mi nedá. Efežanom 4. kapitola a verš 30 až 32, bratia. Buďte takí dobrí. Efežanom 4. kapitola a verš 30, 31, 32. Dobre, ja už čítam. A nezarmucujte Svätého Ducha Božieho, ktorým ste zapečatení ku dňu vykúpenia, bratia. Každá horkosť a prchkosť a hnev a krik a rúhanie nech je odňaté od vás so všetkým, čo je nešľachetné a zlé. Amen. Ale si buďte navzájom naproti sebe dobrotiví, ľútostiví, odpúšťajúci si, ako aj Boh v Kristu odpustil vám, bratia. Buďme takí. Buďme takí. Odpusťme si. A majme sa radi. Na slávu našeho Pána a Boha, Ježiša Krista. Amen. Chcem si niečo povedať? Áno, ešte chcem niečo povedať. Dobre. Ale predtým, než ukončíme toto, musím reagovať na
na jednu diváčku, ktorá tu nás žiada, aby sme sa modlili za nejakého chlapčeka, volá sa Filip, už niekoľkokrát v nemocnici a teď padnul do komatu, jeho žena a deti ho potrebujú, má problémy ze črevy. Je nám to veľmi ľúto, že ten chlapec má takéto problémy, ale náš pán žije, ako hovorí brat, my nedokážeme nič, my sme obyčajní ľudia, ale máme vieru v Ježiša Krista, máme Ježiša Krista, ktorý uzdravuje, ktorý uzdravoval pred 2000 rokmi, môže uzdraviť aj teraz. Amen. Takže budeme sa modliť za toho chlapčeka. Dobre, veď nás, prvo, veď nás. Nebeský Oče, ďakujeme ti, že sme dneska tu. Ďakujeme ti za milosť, ktorú nám dávaš, Pane, môj nebeský Oče. Ja ťa chcem z celého srdca s bratmi v jednom duchu, Pane, poprosiť, aby si pomohol tomu chlapcovi, ktorý je v komatu teraz, Pane, ktorý je v nemocnici. My nevieme, čo teraz prežíva, Pane, kam je, alebo čo sa s ním deje, ale ty to vieš. Ja ťa prosím a za jeho rodinu, Pane, aby si mu pomohol, aby si navrátil do jeho tela ten život, Pane, aby chlapec zase žil, aby mal ten život, aby sa postavil, aby hovoril, aby chodil, Pane. Ja ťa prosím, v mene mocnom Ježiš, Pane môj, nebeský Oče, Hospodine. Lebo v Tebe máme nádej, lebo Ty si skriesenie a život. Ja ťa prosím, za celú rodinu, daj im pokoj do duši, Pane, posilni ich, daj im svojho pokoja, Pane môj. Ja ťa prosím, Hospodine, nebeský Oče, pomôž tomu chlapcovi, v mene Ježiša Krista, nášho Pána. Lebo ty môžeš iba učiniť zázrak, ako si to činil pred 2000 rokmi, môžeš aj dnes. My máme v tebe dôveru, my veríme v teba, Pane. Pomôž tomu chlapčovi, prosíme ťa, mene nášho Ježiša Krista, ktorý bol nám daný pred 2000 rokmi, aby zomrel za naše hriechy. Lebo sme boli hriešni a sme hriešni, Pane. Ale ty si dokonalý, ty si svätý. Prosíme ťa za toho chlapca a za tú rodinu, prosíme ťa, Pane. Ty vieš, čo potrebuje. Pane, pomôž mu. Prosíme ťa z celého srdca. Ďakujeme ti, Pane. Ďakujeme ti, Pane, že si nás vyslyšal, Pane, a my príjmame od teba tvoje áno, Pane. Ďakujeme ti, v mene Ježiša nášho Pána, ktorý je, ktorý bol a ktorý prichádza vševládny. Amen. Amen. Sláva Pánovi. Ver, len ver, sestra. Ver, a ja verím, že Pán má veľkú moc, že môže uzdraviť na tom mieste, pretože On je život, hovorí Božie slovo, On je život a v ňom je život. Týmto slovom chcem poďakovať bratom, ktorí prijímali dnešné pozvanie. Ďakujem Bohu za to, ako veľkú prácu robí tu medzi nami a tá medzi vami. A majte na mysli jednu vec, prosím vás, keď naozaj chcete vydržať do konca, aby ste chodili po ceste Pánovej, ohľadom tejto témy, ohľadom spásy, začnite slúžiť. Nech nie je vám slúžené, ale začnite vy slúžiť iným. A tam sa prejaví láska Kristova. Zanechávam vám z láske a nech vás Pán žehná, ochraňuje. Sa si niečo pravá? Ešte by som chcel niečo, kým budeš končiť, lebo ma to, mňa to ťahá už od vtedy, odkedy sme tu prišli, ešte sme ani nemali nič zapnuté, proste sme boli pripravení, aby som, a nie, mne to jedno, buď to povedz ty, alebo bratia, niektorí z nás, lebo to je jedno, kto to povie, aby sme povedali modlitbu spasenia pre tých, ktorí sa pozerajú, nie sú spasení, lebo je to moc dôležité, aby ste vedeli, tí, čo sa pozeráte, nie ste kresťania, lebo moc je dôležitý Ježiš vo vašich životoch a vašich srdciach. Prosím vás, dneska sa povie povieš tieto slova, neviem, chceš to povedať ty, kto je to jedno, kto to povie. Je to na vás, bratia. Je to na vás. Tak povedzme. Ja to mám tu. Tak niekto povie, Tiborko. Áno, ak to máš pripravené, Tibor, sláva to povedz ty. Sláva Pánovi za milosť. Lebo vieš, braček, pozerajú sa aj takí, čo nie sú kresťania. A my nepotrebujeme uzdravovať tých, ktorí sú na dobrej ceste. Ty od tých je postarané. Ale my musíme slúžiť tým, ktorí potrebujú Amen. Pomoc. Braček, takže predávam ti mikrofón s radosťou. A vy, ktorí pozeráte teraz a ešte ste neprijali Ježiša Krista, tak Tibor dá túto výzvu a môžete opakovať po ňom. A verím, že Pán Ježiš sa môže oslať na vašich životoch. Ešte môžeš,
Dobre, Tibor. Áno, áno, dobre, sláva Bohu. Keď niečo robíme pre pána, tak nie je to naozaj dobre. Môžem také malé krátke svedectvo, minútové možno. No, dneska som bol v práci, ako robím stále v jednom fitness centre a tam bola jedna žena, ktorá trénuje mladé dievčata a tak ona mala triedu a hovorí mi, že Richard, čo máš dneska pre mňa? Čo, aký darček si mi doniesol? Vianoce budú, proste ja viem, že ty čo pre mňa máš. A ja som sa na ňu pozrel, tak som vyplul oči a hovorím, ja zlato ani peniaze nemám, ale čo mám, ti dávam Meneša Krista. Dneska máš zadarmo zvestované evanjelium o živom Bohu. Chceš prijať Ježiša svojho, ako svojho pána spasiteľa do svojho srdca, lebo je veľmi potrebný. A ona sa na mňa pozrela a hovorí tamtým svojim kolegom, počuli ste, čo mi povedal? On mi povedal, zvestoval mi o Ježišovi Kristovi. A oni sa pozreli na mňa a začali sa všetci smiať. A ona pozrela na mňa, no a iné nič nemáš. A hovorím, keby si vedela, čo ti ponúkam, prosila by si na kolena. A bol som taký trošku zarmútený, že tak ma troši, no, odpalkovali to tak, no ako, že to brali ako všednosť. Ale nevadí, modlíme sa za nich. Nebolo im to ešte ano zjavené. Áno, áno, určite, ale bol som taký sklamaný, ako, že by som povedal pravdu. Ale ideme naspäť, tu bude modlitba spasenia, náš bráček nás povedie, sláva pánu. Áno, ešte Petrín Ferko niečo chcel povedať. Halelujá. Ešte ja chcel by som také malé svedectvo, čo sa mi dnes stalo, že naozaj my, ktorí sme primali Ježiša Krista, primali sme službu slúžiť pánovi a ľuďom, máme slovo života v sebe a nemôžeme hľadiť, kto je aký. Zvestovanie evanjelia je pre každého. Či je čierny, či je biely, či je rúžový, či je moslim, či je neviem čo. My nemôžeme robiť rozdiel, však sám pán nerobí rozdiel a aj na dobrých, aj na zlých dáva slnko, aj dážď. A ľudia niekedy robia, tak tomu poviem, lebo ten sa mi páči, a ten taký, tak jemu na čo, a ten je taký. A chcel by som povedať jedno svedectvo dneska, čo sa mi stalo, bol som vo moslimskom fitness a tam je moslimská fitness, to len čisto pre mužov a tam sú moslimi, všetci v moslimi a tak som stále, jeden kamarát prišiel ku mne a tak sa na mňa pozval, začal sa mnou rozprávať o Bohu. Ja som sa otočil na ňu a on, že čo ako máš, nie? Že ty si kresťan. O tom, že áno, kresťan. A on nejak počul, že som kresťan, tak asi všetci 20, čo tam bokom mňa stali, tak zastali. Všetko nechali, strojil všetko a počúval, že čo rozprávam. No ale automaticky ja som sa k nemu prispôsobil, ako to spravil jeden veľký človek z Biblie, je to Pavol. A on povedal, že so Židom buď Žid a s Grékom Grék. A ja som ho neodsúdil, alebo neatakoval som ho, alebo nešiel som späť otázku na ňu. Ale ja som sa mu prispôsobil a držal som sa jednej otázky o živom Bohu, že je jediný Boh a je všemohúci Boh. A on sa na mňa pozrel, on hovorí mi, ty si moslim alebo čo? Ona hovorí, tak ty sa si polovičku moslim. Hovorím, že nie, ja som kresťan a verím živého Boha a v jedinej ceste, ktorý je Ježiš Kristus. Lebo Amen. Tomu človekovi musím prvé zvestovať Ježiša Krista ako človeka, syna Božieho. Lebo sám Boh vyjavuje, že kto je Ježiš Kristus. Sám Duch Svätý. Lebo Amen. Ježiš povedal, že tomu, koho mu chcem, tomu vyjavím, kto som. A ja som mu zvestoval Ježiša Krista a oni hovorili, že ja verím, že je prorok. A ja som povedal, a vieš, že Ježiš povedal, ja som cesta a pravda a život. On povedal, ja viem, lebo oni ho boli ako za proroka, keby ho nebrali, tak by klamali sami seba. A on povedal, hovorím, že on povedal, že je pravda a hovorí Božie slovo, pravda ťa vyslobodí, keď príjmaš pravdu. A tá pravda je Ježiš Kristus. A oni keď počú, že čo spám, že naozaj, že hovoríme o Abrahamovi, o Jakobovi a že o jednom Bohu, tak normálne oni. Normálne videl som na ich tvári, že boli veľmi prekvapení. Že som naozaj nešiel s protiútokom, ale som povedal, ale Boh je láska a Boh nerobí rozdiely. A že zvestovať Ježiša Krista je pre každého. A on povedal, že naozaj pozrel sa na mňa a hovorí, že vidím, že si inteligentný človek a chápeš tomu slovu. A on hovoril, že doneste mi Korán, že v slovenčine, ale ja som neodmietol a som povedal, keď chceš doniesť. Lebo mohol som s tým ho uraziť a mohol mi som asi nejak niečo ublížiť, ale som povedal, áno, donies, keď chceš. Ale ja som už zvestoval Ježiša Krista v tom. Tak naozaj, bratia, sestry, kde budeme, kde pôjdeme, ukážeme Ježiša Krista a nerobme rozdiely.
lebo sám Ježiš nerobí rozdiely. Boh vás žehnaj za to. Ja len k tomu chcem povedať jednu vec, že aké dôležité je naozaj, keď zvestujeme, sme zvestovali Ježiša Krista v láske, lebo nie láska. Amen. A toto Ferko aj urobil, sláva Bohu za to. Amen. A teraz brat Tibor nás pôjde modlitbou spasenia. Takže, bratia a sestry, vy čo pozeráte a túžite po láske Božej a chcete prijať Pána ako svojho Pána a Spasiteľa do svojho srdca, aby vás viedol životom, tak musíte vyznať túto modlitbu. Vyznať ústami a prosím vás, bratia a sestry, kto to urobí, prijmite to aj srdcom, lebo slovo Božie to hovorí. Takže, hovorte a opakujte po mne. Pane Ježišu, viem, že som hriešný človek. Verím, že si syn Boží a zomrel si na kríži aj za moje hriechy. Verím tomu, že si bol vzkriesený z mŕtvych a že žiješ. A ja ťa prosím, odpusť mi moje hriechy a daj mi sa spoznať a dávam ti môj život. Buď môjim pánom a spasiteľom, odteraz patrím tebe a ďakujem ti, že si ma vypočul. Amen. Amen. Ďakujem Bohu naozaj za toto, za túto modlitbu spasenia, lebo naozaj je veľmi dôležité, vy, ktorí pozeráte a neprimali ste Krista, vyznali ste ho ako pána a spasiteľa, lebo nám hovorí Rimanom 10, 9, 10, 10. kapitola, verš 9, 10, že ústami vyznáme a srdcom veríme na spravodlivosť. Takže asi toto učinil, alebo možno učiníš potom, keď budeš pozerať reprízu, teda archív z tohto videa, otvor svoje srdce pravdivo a uvidíš, ako pán sa ti dá spoznať, že náš pán Ježiš Kristus nie je na kríži. On je naozaj ten, ktorý vstúpil z kríža a tretieho dňa stal z mŕtvych. Ver tomu a spása príde do tvojho života a do tvojho domu. Nech vás pán žehná, nech vás ochraňuje a majte Boží pokoj na svojich domoch. Pokoj Boží pre všetkým. Amen.